Ja vás poprosím Matúša, 26. Tiborov bude 5. marca 16:30 bohoslužba, takže nejako bol plánovaný budúci týždeň, lebo od septembra tam už mal zafixovanú nejakú službu a nevedel o tom, až keď sa mu pripomenuli, takže už slúbil, že aj keby musel zrušiť čokoľvek iné, že už príde potom ku nám, takže má nejak viacej práce. 5. marec po obede, Matúš 26, budem čítať, čakajte, ja ho nemám zatiaľ. Matúš 26, čítam od 6. verša. A keď bol Ježiš v Betánej v dome Šimona Malomocného, pristúpila k nemu žena, ktorá mala alabastrovú nádobu masti, veľmi drahej, a vyliala mu ju na hlavu, keď sedel za stolom. A keď to videli jeho učeníci, mrzeli sa a vraveli, na čo táto strata? Lebo táto masa mohla predať za mnoho peňazí a mohla sa dať chudobným, ale keď to spozoroval Ježiš, povedal, na čo trápite ženu, lebo vykonala dobrý skutok naproti mne. Lebo chudobných máte vždycky so sebou, ale mňa nebudete mať vždycky, lebo že táto vyliala túto mas na moje telo, učinila to na môj pohrab. Amen vám hovorím, že kdekoľvek bude kázané toto evanjelium po celom svete, bude sa hovoriť aj to, čo táto vykonala na moju pamiatku. Amen. Toto je veľmi zarážajúce vyjadrenie Ježiša Krista, lebo zoberte si, že Ježiš nie o veľa ľuďoch takúto vec povie, že budú spomínať, kdekoľvek sa bude kázať evanjelium. A vidíme, že to je spojené s takým pomazaním Ježišovho tela, že to vyliala na jeho hlavu, 300 denárovú drahocenú masť, iné evanjelia tu ešte viacej opisujú, že rozbila tú alabastrovú nádobu úplne a vyliala to na pánovu hlavu. To bola taká drahá masť, ktorá stála celoročný plat. 300 denárov bolo nie celoročný, ale viac ako celoročný plat, lebo si to vyrátajte, že koľko tie bežné, koľko bol jeden, dáme tomu plat, že za deň dostali denár, na jeden deň bola výplata 1 denár, takže 300 denárov, neviem, koľký z vás máte celých 300 dní odrobených do roka, takže to naozaj bola veľký obnos. A je taká pravda, že veľká otázka, kedy ľudia a kresťania majú dilemu nad tým napríklad, že či dávať alebo nedávať desatinu svojho príjmu. Hej? Lebo v starom zákone je veľmi jasne a rázne, tam to je súčasťou celého vzťahu a zmluvy s Bohom, je dávanie desiatku. A teraz ja ťa nechcem ťa nabádať k tomu, že máš dať to, čo urobila táto žena, ale v Novom zákone, ja vám ukážem iba jeden text, ktorý v podstate ako keby len podrží to vyučovanie o desiatkoch, ale vo väčšine v Novom zákone je poukázané v úvodzovkách na dobrovoľné dávanie, ale nie 2 haliere podľa chudobnej vdovy, lebo chudobná vdova, tie 2 haliere, my nevieme, aká presne by bola dneska ten pomer tých peňazí a jej príjmu vôbec. Čo tým chcem povedať je to, že Nový zákon poukazuje na jednu štedrosť, ktorou v podstate cirkev, veriaci slúžia voči Pánovi tu na zemi, lebo ona pomazala telo Kristove a telo Kristove dneska pravda, že hlava je v nebi, ale telo Kristove je stále tunak na zemi. To znamená, že dávanie je jedna vec, ktorá dokonca tak je postavená, že jednoducho Ježiš hovorí, že kdekoľvek bude kázať sa toto slovo, toto evanjelium, že ju budú spomínať a budú si pripomínať tento jej skutok. Pravda, že aj v cirkvi, aj svet, aj rôzni ľudia sa na to tak pozerajú, presne ako niektorí učeníci. A vieme, že za tým hlavne stála ideológia Judáša a možno strhol ešte na svoju stranu pár ľudí, lebo oni hovoria, tunak je v množnom čísle, na inom evanjeliu je napísané, že Judáš bol namrzený, lebo mal pokladňu, hej, že si to hneď rátal, preratoval matematiku svoju, dával do toho. Ale aj handlivo povie o ňom slovo, lebo že kradol z tých peňazí, ktoré mali ako oni na rozpočet. A teraz si zoberte, že to slovo tam ma veľmi zaráža, tam je to, že na čo táto strata. Hej?
A mnoho ľudí, ktorí bez viery, bez toho zjavenia, že aká je veľká vec dávanie napríklad v zbore, tak si povedia, na čo je táto strata. A častokrát prichádza aj pohoršenie zo strany aj veriacich, aj sveta, kedy napríklad dávajú sa financie, niekto sa rozhodne dať, alebo napríklad aj v skutkoch, čo čítame, že celé nehnuteľnosti, hej. Teraz ja nikoho nechcem, pravda, že motivovať, aby predal byt a dal ho do zboru a bude bývať pod mostom kdesi. To nie je o tomto reč, ale napríklad Barnabáš, ktorý žil v Jeruzaleme, tak disponoval proste takým majetkom, ktorý si uvedomil, že ja to nepotrebujem teraz, že bolo dobre, že to mal, hej, Biblia práve že ochraňuje súkromný majetok, dokonca ochraňuje do takej miery, že keď Ananiáš zo Zafírov, čo je zneužívané častokrát toto slovo voči dávaniu a zbierkam, že oni padli mŕtvi a tak ďalej, ale to poukazuje, že Peter tam povie práve že opačne, že keď to bolo tvoje, veď to bolo tvoje. A keď je to tvoje, tak je to tvoje. Hej, to, že už ste vy oklamali Svätého Ducha v tom, že chceli ste tú česť, ktorú mal Barnabáš, že ste dali celé pole, akože, že ste predali svoju nehnuteľnosť a dali ste im, tak toto bolo obrovská zlá ambícia v ich živote, lebo oni chceli úctu, ktorá im nenáležala. Neboli ochotní zaplatiť cenu, aby tú úctu mali. To znamená, že si odložili, ja neviem, z 50 000 eur by niekto odložil, 20 pre seba a prišiel by, že za 30 som predal tú nehnuteľnosť, všetko dávam pánovi. Že ako sa to pekne počúva, že všetko som dal pánovi, ale Peter nerieši, či mal alebo nemal dať, lebo hovorí, že pokiaľ to bolo vo vašej ruke, to bolo vaše. Nikto to nerieši. Ale keď vy tvrdíte, že to je všetko a klamete a nie je to všetko, tak je s tým problém. Preto treba mať v tomto múdrosť, lebo oni nepriniesli desiatok z toho, oni nepriniesli nejakú povinnú časť, ani v rámci cirkvi. Jediná určitým spôsobom taká časť, ktorú, aj toto není, že povinná, ale na základe porozumenia Božieho slova, že človek dáva prvotinu zo svojich príjmov, ale musíš sa najprv vzbúriť tomu, kedy ľudia proste to tvrdia, že na čo táto strata. Kedy ľudia proste povedia, a možno aj teba to napadne, keď dávaš, že aká strata. Že dneska som dal 5 eur a zajtra mi to bude na inkase chýbať napríklad. Jasná vec, že nie takto väčšina z nás rozmýšľa, ale vidíme, že tieto názory vedeli postať aj tak blízko, že Ježiš, keď bol fyzicky prítomný, že v jeho okruhu 12 dokázala takáto myšlienka sa vypovedať dokonca. A vidíme, že ani Ježiš neurobil nevyťahol bič a nezbičoval Judáša, že čo ty rozprávaš za herézie, ale on hovorí, obráni tú ženu a hovorí, že čo ju trápite. A od tohto sa my musíme učiť, lebo aj vo štvrtok sa chystám hovoriť o vzťahoch, takže ak budete mať kapacitu, príďte vo štvrtok. Skúsim do hodiny a pol zmestiť všetky vzťahy, aké sú. Zľava, správa, zhora, zdola, čo sa dá spraviť, neviem, koľko to stihnem z toho, ale je to veľká téma a raz za čas treba aspoň v základných takých veciach to vypovedať. Takže ľudia si povedia, že na čo táto strata. A pravda, že Ježiš v podstate pochváli tú ženu a hovorí, že na čo ju trápite. A preto toto nech aj Rémov pre teba, že keď ty dávaš, že nikto netrápi, keď ty slúžiš pánovi, nech druhí ťa netrápia, lebo ešte dokonca od oficiálnych apoštolov také zlé myšlienky vyšli, lebo Judáš ešte nebol Judáš v tom slova zmysle, ako je dneska. Judáš bol vtedy jeden z 12, nebol medzi prvými 3, ale tým, že mal pokladňu na starosti, no tak bol dosť celkom významná osoba. Vždycky riaditeľ, čo je ekonóm nad firmou peňažne, no tak to je veľká služba, takže mal významné postavenie. Prosím vás, poďte so mnou do Malachiáša. A pravda, že platia všetky tie slova, že ochotného darcu miluje Boh. A tamto to nerieši, aj obeť pozdvihnutia to nerieši veľkosť toho daru, ale určitým spôsobom Malachiáš poukáže na vzťah, ktorý mali Izraelci voči Bohu, a to je 3. kapitola od 6. verša. A dôležitý je ten prvá veta, lebo ja, Hospodin, sa nemením. Boh sa nemení. Preto ste vy, synovia Jakubovi, ešte nevyhnuli. Od dní svojich otcov ste sa odchylovali od mojich ustanovení a neustrihali ste. Navráťte sa ku mne a navrátim sa k vám, hovorí Hospodin zástupov. Ale hovoríte, v čom sa máme navrátiť? Či jazda má človek okrádať Boha? Lebo vy okrádate mňa a hovoríte, v čom ťa okrádame? V desiatku a v obeti pozdvihnutia.
Zlorečení ste zlorečením a mňa jednak okrádate, celý národ, čo vás je. Doneste celý 10 domu pokladu, aby bola potrava v mojom dome, a nože ma potom skúste, v tom hovorí Hospodin zástupov, či vám nepotváram prieduchov a nevylejem vám požehnanie až prehojne a pokarhá vám to, čo požiera a nebude vám kaziť plodu zeme, ani vám prečasom nepomece vinič na poli, hovorí Hospodin zástupov, a budú vás blahoslaviť všetky národy, lebo vy budete rozkošnou zemou, ľubou, hovorí Hospodin zástupov. Amen. Desiatok v rámci, keď budeme hovoriť, že v rámci starej zmluvy, lebo mnohí sa bránia, že desiatok nie je nejakou oficiálnou hodnotou v novej zmluve, tak hovoríme najprv o tomto. Bola súčasťou zmluvy. Dokonca bolo to tak súčasť zmluvy, lebo desiatok nazývali aj inakšie ešte aj, nazývali, že donies prvotinu všetkých svojich úrod. A prvotina mala taký obrovský význam, že v podstate prvotina znamená aj samotný Mesiáš bol prvotinou, on aj sám bol ako prvotina, viete, že aj ako prvotina stál z mŕtvych. Dokonca v Izraeli jeden z hlavných sviatkov bolo pri žatve, bola sviatok prvotín, kedy zo žatvy doniesli vždycky tú prvotinu, ktorú mali v tom roku, tú žatvu, a oni ju doniesli. Dokonca prvotina sa sťahovala aj na všetko živé. Spomente si, že Boh hovorí, že keď sa aj z drobného stáda, z hoviat, keď sa ti niečo ako prvé narodí, že jalovica má ako prvorodené, tak toto obetuješ Pánovi, a v rámci zmluvy každé neexistovalo v Izraeli, pokiaľ Izrael bol zbožný, neexistovala prvotina, že by si našiel býka a povedal si, že toto je prvorodený, lebo všetci prvorodení patrili Pánovi. Či to bolo z oviec, z kôz, alebo to bolo z hovedzieho. A z ľudí určitým spôsobom tiež slovo hovorí, že prvorodený patrí mne, ale jasné, že toto nevedeli urobiť, že by ich poslali do chrámu alebo ich poslali do svätostánku, že všetci prvorodení by slúžili Bohu. Tak na toto bola daná určitá daň a povedali, že prvotinu prvého vykúpite, a presne dostali, že koľko za chlapca, koľko za dievča. Toto boli dosť presné a prísne zákony, ktoré určovali, čo je prvotina. Len preto o tom hovorím, lebo v podstate potom, keď toto vidíme, že toto je vzťah s Bohom a vlastne, že skrze Krista, lebo Kristus je prvotinou, tak potom desiatok to vôbec není nejaká taká hanebná vec, keď jeden človek sa rozhodne dávať desatinu alebo prvotinu, a toto je proste taká časť príjmov, kde jeden zbožný človek nedovolí si siahnuť na tú prvotinu. Lebo to je Pánové. Tak ako Kristus bol Syn Boží a ten sa obetoval za svet, a to bolo proste na vykúpenie, tak je s takou symbiózou potom medzi aj v finančnom živote, že keď človek prvotinu dáva, tak je to vlastne vykúpina prvotina pre Pána, človek dáva desatinu, s tým, že môže očakávať, že na ďalších 90%, ktoré jemu ostávajú, že jednoducho je to pre požehnanie a Boh je ten, ktorý potom aj tam hovorí, že pokarhám a nebudem ani kaziť plodu zeme a tak ďalej. Čo je podstatné pri nás, ľuďoch, je, že my máme niekedy nevernosť, dokonca tuto v Izraeli to až do také miery vošlo, že oni tak začali dávať desiatok, lebo pravda, že toto ani nie je správne, keby sa kontrolovalo, hej, že Ďuro mi pošle výplatnú pásku, alebo ja neviem, niekto má faktúry, proste, že ja by som tu mal také jeden deň v mesiaci, by som si sadol a začal by som kontrolovať proste príjmy ľudí, hej, sociálne dávky, niekto má dôchodok proste a tak ďalej. Pravda, že toto by bolo sektárske a bolo by to zlé a boli aj v histórii takéto problémy vznikli, kedy to chceli takto kontrolovať. Ale vždycky, keď začne táto kontrola, lebo ja to nehovorím o kontrole, ja to nehovorím o tom, že v človeku vybudujeme nejakú povinnosť, ale preto to hovorím, lebo toto sa musí robiť z viery. A preto, ako náhle sa začnú kontrolovať nejako, že jeden druhého začnú kontrolovať, či dávaš, nedávaš, tak automaticky to už nie je z viery, ale zo strachu. Čo nie je z viery, je hriech. To znamená, že je potrebné, aby sme vyučovali Božie slovo, aby nie zo strachu, ani nie, že niekedy ešte aj taký nonsens vie byť, že ľudia prídu do zbierky a hanbia sa, že dneska nemajú nič pre Pána, tak akože len urobia ten krok proste, že akože dajú, lebo si myslia, že druhí ľudia sa tak krivo na nich pozrú, že dneska si nič nedal.
A z tohto nebude požehnanie, lebo je to divadlo a pravda, že Boh nemá v tomto záľubu. Boh chce proste, aby sme mali múdrosť, Boh chce, aby, dajme tomu, si rozdelil aj čo sa týka príjmy, aby si vedel požehnať, proste dať do zbierky, ale určite to nesmie byť z kontroly, určite to nesmie byť zo strachu, určite to nesmie byť z toho, že bojím sa druhých ľudí, tak preto musím dať, ale z viery. Ale zase na druhej strane, viera je vždy vybudovaná na základe slova. A poviem aj to, a pán ani si nedal servítku okolo úst a hovorí, že navráťte sa ku mne. A oni rozmýšľali nad tým, že Bože, veď ale akože navráte, to ako myslíš, že my sme odpadli, my sme odišli od teba, že v čom sa máme navrátiť? A pán im hovorí, dávaní 10, lebo donieste celý 10 domu Božieho a vôbec si nerobil ťažkú hlavu, že by sa niekto pohoršil nad tým, lebo tak potom býva, že ľudia začnú s 10 narábať takým spôsobom, keď napríklad je svetský človek, ja som čítal jedno svedectvo, ale neboli obrátení, Hewlett Packard, keď založili veľkú firmu, dostali sa na obrovské zisky a oni cítili proste, že musia niečo robiť. A začali dávať aj 10 a potom aj väčšie sumy, už keď sa im to množilo na desiatky miliónov dolárov, tak začali dávať a cítili v tom proste, že aké je v tom požehnanie, že buď dávali na zdravotníctvo, dávali na rôzne výskumy, alebo dávali nejaké humanitárne organizácie, tak vnímali to, ale toto chcem povedať, že aj veriaci jeden človek, keď toto chápe, že toto patrí pánovi a že pán proste hovorí, že v tomto sa máme obnoviť, respektíve v tom sa máme navrátiť, tak na prvom mieste to je na základe poslušnosti slovu. Ja sa pamätám, že keď som sa obrátil, niektorí boli pri tom, čo tu sedia, tak bola zbierka vždycky a tak som videl, že ľudia dávajú do zbierky, tak akože sa patrí, nie to aj z kostola poznáme, chodilo sa za oltár, tam sa dala 5 koruna a bohači aj 20 hodil, koruna, niekto iba koruna, alebo sa dávalo na rôzne ciele, pravda, že ktoré boli. Aj my máme ciele ináč, tiež chceme trocha rozvinúť techniku, potrebujeme trocha v tomto zainvestovať. A nehovorím to ale pravda, že preto, ale hovorím to preto, že ak sa toto nevypovie raz za čas v cirkvi, tak naozaj my sa môžeme dostať do toho, že môžeme okrádať Boha. To je seriózna vec, že potrebujeme na to sa takto aj pozerať, že čo patrí pánovi, ale z viery, pravda, že znova hovorím, že z dobrovoľného hľadiska. Častokrát deti sa snažíme toto pozbudzovať, hej, že dostaneš, ja neviem, na sviatok, na narodení dostaneš 10 €, hej, raz za čas im to proste pripomenieme, aby sa naučili už od detstva takto fungovať. Lebo všimol som si aj sú skúsenosti, že ľudia, keď začnú disponovať 10 také, že dám, nedám, že na dobrovoľnej báze v ich duši, nie pred ľuďmi, tak potom si všimnem, a viackrát sa nám stalo, že som slúžil ľuďom, a bola finančná katastrofa, a tak som sa ho opýtal rovno toho brata, že dávaš 10? A on vraví, že no teraz nie. A hovorím, že akože teraz nie? No lebo teraz mám málo. A hovorím, tak počkaj, máš málo a nedávaš 10. Takže z toho mála, čo máš, a ty nedáš 10, a z toho málo, čo človek má, tak potom ešte má menej, pravda, že? Lebo tá časť je sveta pánovi. Takže on sa obnovil, zrazu sa začalo reštartovať celá jeho ekonomika, začalo sa pozdvihnúť, začalo to fungovať, zase sa dostal do úzkých a zase sa rozhodol, že nebude dávať. Zase sme sa stretli asi po pol roku, sme sedeli spolu a zase som sa ho pýtal, ale zase sa sťažoval. A bolo to také zvláštne, lebo chcel si požičať peniaze, hej. Tak som vedel, že je zle. Není problém v tom, ale čo sa týka aj peňazí, treba len toľko požičať, koľko vieš oželieť. Viacej nepožičiavaj. Keď niekto chce po tebe 10 000 €, tak to podľa mňa nevieš oželieť len tak, že no možno, že ty možno, že si tak dobre na tom, ale 10, 20 vieš oželieť a pokiaľ je to korektný človek, aj vzťahy nech sú dobré, ak niekto niekomu dlží aj v zbore, treba to splácať, úvery treba splácať, keď niekomu príde sekera od exekútora, najhoršie, čo človek môže urobiť, skovať sa do ulity. Exekútori sú na toto špecialisti, ďaká Bohu, troška už im to zmenili teraz, ale je to presne tak, že prestaneš dávať a je to ešte horšie, ešte väčšia sekera potom príde. Takže v tomto buďme poctiví, buďme v tom proste takí pedantní, ale nie takí pedanti, lebo z 10 potom sa stane farizejská cnosť. Dávajme 10, ale keď sa z toho stane farizejská cnosť, tak ľudia potom cítia vlastnú spravodlivosť v tom. Robme to stále z viery, lebo spomeňte si, čo hovorí tí dvaja, keď sa išli modliť do Jeruzalema. Bol jeden taký, čo tam bol, ako sa volal? Jeden, čo sa cíti, byl spravodlivý a druhý, bol kto?
Publikán, no to je také zvláštne slovo. No a publikán bol taký, ktorý sa bil do prs, odpusti mne hriešnému, nie, a ten druhý čo hovoril? Bože, ja ti ďakujem, že nie som ako túto tento, ešte, že nie som ako on. Pôstim sa, koľko razy sa, 2 razy? 2 razy do týždňa, my sa 3 razy budeme tento týždeň. 2 razy do týždňa sa pôstim a dávam desiatok zo všetkého. A to bola celá modlitba, hej? Takže sa pochválil pred Bohom a Ježiš hovorí, že kto bude vypočutý z tých dvoch, tak bol vypočutý ten druhý, ale nebol vypočutý preto, že nedával desiatok, alebo preto, že ten, čo dáva desiatok, nebol vypočutý, ale preto, že toto bola súčasť kultúry biblického Izraela, že oni proste takto fungovali. Toto robili. A jasná vec, že Ježiš ešte aj napomína, aj Matúšovi 23 s farizejmi, keď hovorí, že dávate desiatok z kôpru, z mety. No predstavte si, ináč ešte aj horšie veci boli také extrémne situácie, kedy zákonníci, a keď príde na niekoho duch zákonníctva, tak už bude zákonnícky vo všetkom. Bude zákonnícky v manželstve, bude zákonnícky medzi ľuďmi, bude zákonnícky vo všetkom. A boli také až extrémy, že oni tak chceli dávať desiatok, že keď dostali niekde jedlo, tak proste oni ešte aj desiatok z toho jedla odniesli kňazovi. Ten mohol byť rád, nie, že má štvrtku rezňa. Alebo štvrtku plechu z koláčov, alebo čoho. A vtedy keď ľudia to berú takým zlým spôsobom, že takú samospravodlivosť na tom budujú, tak automaticky toto není vyhovujúce pred Pánom. Ale poďte so mnou ešte do jedného verša, Matúš 23. Si ľahko zapamätáme. Matúš 23. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože dávate desiatok z mety, z kôpru a kmínu a opustili ste to, čo je najťažšie v zákone, súd, milosrdenstvo a vernosť. Toho bolo treba činiť a tamto neopustiť. A teraz si všimni, že práve toto musíme vytlačiť, že zákonníctvo urobí čo? Ľudia obchádzajú spravodlivosť, budú robiť ukvapené súdy, alebo také súdy, ktoré sú s predsudkom, budú súdiť druhých ľudí. Potom hovorí, že chýba tam milosrdenstvo a hovorí, že ešte vernosť, to znamená, že tieto 3 veci treba úplne podržať, ale Ježiš hovorí, ale tamto neopustí. To znamená, že Ježiš to hovorí publikum, hovorí to ľuďom, ktorí sú jeho učeníci, a keď karhá farizeov, tak hovorí, že toto ste mali robiť, neopustiť milosrdenstvo a tamto, to znamená o desiatku, keď hovorí, toto ste nemali opustiť. Lebo vy ste to pretočili, lebo pravda, že peniaze majú obrovskú moc, čo sa týka peniazí, tak hlavne keď sú, hej, keď nie sú, no tak sme slobodní, hej, a nič sa nedeje. Ale keď prichádzajú peniaze, tak vtedy už človek sa rozhoduje, že čo urobí. Takže toto musíme vždycky vedieť zvážiť. Tá vernosť neznamená, čo týka aj dávania, znamená aj dávaní, znamená vernosť v manželstve, znamená vernosť vo vzťahoch, znamená vernosť Pánovi a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj v tomto musí jeden človek mať vernosť v dávaní, že jednoducho nezabudnem na 3-4 mesiace, že nedal som desiatok, zobudím sa po 5 mesiacoch, David, aj desiatky existujú. Tak zase dám z majovej výplaty. Ja vás chcem veľmi povzbudiť, ak chceme mať požehnanie vo financiách, tak toto je proste princíp, ktorý, pravda, že vo väčšine znovuzrodených ľudí funguje. Ľudia toto nasledujú. A ešte preto poviem, že toto není iba starozákonné ustanovenie, lebo list Židom rozpráva jednu vec a hovorí, že keď dal Abraham desiatok Melchisedechovi, tak Lévi, ktorý podľa Mojžišovho zákona desatinil ľud, lebo desiatky patrili Levitom, tak Lévi bol odesatinený v podstate Melchisedechom. Pochopte to tak, že Leviti ako služobníci podľa Mojžišovho zákona v starej zmluve, celý desiatok, a to si predstavte v novej zmluve, keď už bola rímska ríša, proste bolo židovstvo rozťahané po celom svete, tak všetci ľudia oddávali desiatok tak, že si ho šetrili, oddelovali vždycky z výplaty, a keď prišli raz do roka, alebo viacka do roka do Jeruzalema na sviatok,
tak si zober, že aký finančná sila potom musela byť napríklad v Jeruzalemskom chráme. A toto jednoducho oni robievali pravidelne, robili to proste verne. A Leviti, išlo to na službu, išlo to pre tých ľudí, ktorí slúžili v chráme. A táto vec, ktorú Leviti robili, lebo bolo to legálne pred Bohom, tak skrze Abraháma, ešte aj Leviti dali desiatok obrazne Melchisedechovi a podľa Žalmu 110, Melchisedek je Kristus, má kňazstvo nemenné, večné, neprechodné kňazstvo. To znamená, že Abraham mal dve zmluvy. Prvá bola zmluva viery a druhá bola zmluva obriezky. Zmluva viery patrí národom aj, zmluva obriezky patrila iba fyzickým potomkom, to znamená Izákovi iba podľa tela, ale prvá časť zmluvy patrila aj národom, lebo Boh povedal, že budú požehnať v tebe všetky národy. To znamená, že desiatok bol prinesený skôr, ako bola obriezka, tak symbolizuje to, že my ako Melchisedechovi Kristovi tiež odovzdávame desatinu a je to súčasťou zdravého finančného života. Takže k tomuto vás nabádam, že buďte v tomto verní, premyslite si to, aby sa nestalo, že by sme ostali tak, lebo je to pokušenie, pravda, že? Lebo vždycky, keď máš svoje financie, tak vždycky je pokušenie dať alebo nedať desiatok, ale myslím si, že keď sa jeden človek rozhodne a pochopí to, že táto časť, vieš, keď to dáš zo 100 eur, to bude 10. A potom, keď ťa Pán požehná, z 10 000 dať 1000, to už je iná suma, ale Boh sa nepozerá, lebo Boh sa pozerá s príjmov. Lebo jeden má taký príjem, niekto má väčší príjem, preto nemôžeme rozlišovať, ani nepovedz v to, že keď budem mať väčšie príjmy, budem dávať. To není podmienka na dávanie desiatku. Podmienka na dávanie desiatku je, keď máš príjem. Nedávaj desiatok z úveru, prosím ťa, hej. Boli aj také extrémy, že niekto si zobral úver v banke, 15 000, tak on cítil, lebo mal peniaze pri sebe, alebo na účte, že dám z úveru, a vtedy sa čudovali, že však to nie sú tvoje peniaze, to vrátiš ešte koľko percent preplatíš, istinu, neboj sa, to ešte budeš ľutovať, že si zobral, ale nie z týchto peňazí, z príjmov, proste čo zarobíš, čo možno zdedíš, čo nejaká príjem prídu, tak z tohto je sväté Pánovi a dôveruj, a to je už rovina viery a dôvery, že keď to budeš robiť, že Pán rozžiari svoj tvár a bude žehnať ostatných 90%. Amen. Amen. Postavme sa, prosím vás. Haleluja, drahý nebeský Oče, ďakujeme Ti, Pane, za Tvoju milosť. Modlíme sa, Bože, aby aj v tejto oblasti sme sa vedeli uzdraviť a napraviť. Pane, aby sme neboli takí, Bože, ktorí obchádzame, Pane, Tvoje slovo, aby sme neboli, Pane, ani zlodejmi, čo týka príjmov, Pane, ale aby sme mali múdrosť a odhodlanie, aj vieru, Pane, že Ty požehnáš ostatných 90%. Menej Ježiš, modlím sa, Pane, za to, ak sú takí, ktorí, Pane, tomu nerozumejú, aby nie z prinútenia, ale dobrovoľne na základe viery toto vedeli pravidelne robiť. Aby sme videli, Pane, v našich životoch prielomy, aby sme videli, Pane, aj v živote bratov a sestier nové veci, slávnejšie veci, aby bola zlomená moc chudoby, prekliatí v mene Ježíš. Amen. Budeme sa teraz ešte chvíľku modliť, dobre, za také vážne výzvy, sú nejaké zdravotné. Na budúce, ak budete mať niekoho, kto potrebuje modlitbu, ak ho aj nepoznáme, hej, úplne z vašej rodiny alebo nejaký známy, kľudne napíšte na lístok, hej, a dajte ho semka dopredu na kazateľňu a budeme sa potom modliť za neho, hej. Takže ak budete mať niekoho, alebo ak máte že súrnu modlitbu, je niekto taký, že je vážna situácia, ešte o tých, čo viem, to viem, ale o takých, čo neviem, chcete, aby sme sa za niekoho modlili, že vážna, že ja neviem, niečo
nič také. Takže môžeme to tak zaužívať, dobre, ak nezabudnete, že keď budete vedieť o niekom, že má nejaký vážny problém, kľudne doneste papier sem dopredu a potom ešte takto môžeme po zbierke, pred zbierkou sa modliť za tých ľudí. Vždycky to fungovalo. Ja si pamätám, keď sme sa modlievali za Rišo? Nie Rišo. Riško sa volal, mal haváriu na bicykli. Ja si pamätám, vtedy sa modlili hľadáme 3 razy do bohoslúžby. Na každé zhromaždenie sme sa modlili za neho. Mal úraz na hlave, strhol ho kamión, však to tak nejako bolo. A pravda, že bola katastrofálna odpoveď bolo, že ja neviem, nebude počuť, nebude vidieť, nebude hovoriť. A neviem, koľko týždňov to trvalo, sme sa modlili stále, znovu a znovu. A boli proste dobrá správa za dobrou správou proste prichádzala, že bude vidieť, ale nebude počuť, ani nebude rozprávať. Na ďalší týždeň, že bude vidieť a rozprávať, ale nebude čo? Počuť, no už neviem tú kombináciu teraz. Tieto 3 kombinácie tam boli, také mal poškodené tie centrá. A nakoniec, keď sa vrátil do školy po pár týždňoch, tak jeho triedna učiteľka povedala, že je bystrejší, ako bol predtým. Takže až toto sme sa nemodlili takto až. Takže skutočne má to vplyv a dokonca, keď sa takto vieme zjednotiť viacerí tu, keď aj ste, že na bohoslúžbe, tak bude to mať význam a to jedno, že ho nepoznáme, to sú aj také extrémy, kedy napríklad za niekoho sa nejdu modliť, teraz som počul, že málo chodíš do zboru. Hej, že preto sa nebudeme modliť za teba. No tak to Ježiš mohol povedať potom 99% ľuďom, čo... ja nečítam, že by prišiel Peter, že joj, pane, tie chleby, ako sme nosili, a potom na tej poďke sme ťahali a teraz Ježiš slúži 12, vyháňa, uzdravuje, ale ja vidím proste to, že človek nemohol chodiť do zboru, lebo 38 rokov bol chromý v Jeruzaleme, a Ježiš ho vyhľadá, uzdraví ho, hej, alebo slepý pri Jerichu, však ako by chodil do zboru do Jeruzalema, nechodilo metro hore, takže kľudne za ľudí. Viete, častokrát Boh naozaj zachraňuje takýmto spôsobom, dokonca sa vie aj dotknúť ľudí, takže kľudne môžeme takú tradíciu vyrobiť. A dúfam, že tu nebude zase 5 kg papiera, ale aj to, keby, že bolo veľa potrieb, tak budeme tomu venovať čas. Dobre, takže chvíľku sa ešte modlíme, dobre? Haleluja. Pane, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, ďakujeme Ti, Pane, za tých mnohých, Bože, ktorí už aj boli uzdravení, Pane, ďakujeme Ti za to, že nám dávaš prejsť, Pane, aj tam, kde sme nevideli výsledky, Pane, ale že môžeme dôverovať Tebe v mene Ježiša Krista. Predkladáme Ti teraz Martina, ktorý leží v Bratislave, prosíme ťa, Bože, aby si ho požehnal, prosíme ťa, Bože, aby si sa ho dotkol, Pane, aby bol úplne uzdravený. V mene Pána Ježiša Krista predkladáme Ti teraz, Pane, aj Amiku a modlíme sa, aby Božia moc sa dotkla, Pane, jej tela. Spolu teraz ako bratia a sestry sa zhodujeme za zdravie týchto ľudí a hovoríme uzdravenie, posielame preč ducha nemoci, posielame preč ducha choroby. Modlíme sa, nebeský Oče, aj za Evu Adamovú, prosíme ťa, Bože, aby Tvoja moc, Tvoja sila sa jej dotkla. Predkladáme Ti, nebeský Oče, tých, tie sestry, ktoré idú rodiť, Pane, aby si ich požehnal. Prosíme ťa, Pane, aby mali dobrý pôrod. Prosíme ťa, aby bábätko bolo zdravé. V mene Ježiša Krista nech sú, Pane, pod Tvojou ochranou a prikryjame krvou baránkov každého jedného. Predkladáme Ti aj tých, Pane, ktorí sú nemocní tu na tomto mieste. Prosíme ťa, Bože, aby aj ich si uzdravil, aby fungovali dary Ducha Svätého medzi nami. Pane, aby si aj počas slova, Pane, aby Božia moc sa dotýkala, Pane, našich tiel, Pane, aby sme odišli uzdravení z tohoto miesta. Mene Ježíš. Amen. Amen. Poprosím vás, Skutky, 4. kapitolu. Hovorili sme na posledných 2 bohoslužbách najprv o 12 zvedoch, pamätáte sa, vravili sme o tom mieste, o tej Kadeš Barnej. Vravili sme to, že to zasľúbené zeme je treba, aby sme vošli s vierou. Minulý týždeň sme hovorili o žalme, prvom žalme. Vravili sme, že ľudstvo a veriaci sa rozdeľujú na tých, ktorí chodia podľa slova alebo nechodia podľa slova. A dneska v podobnom duchu, pravda, že budeme hovoriť a budem čítať 4. kapitolu. Rozmýšľal som, že prečítame iba samotnú tú modlitbu, ktorá tam bola, ale prečítam to, aby sme aj okolnosti to videli okolo toho. A keď to hovorili ľudu, prišli na nich kňazi a veliteľ stráže chrámu i saducejovia
namrzení preto, že učia ľud a zvestujú Ježišovi vzkriesenie z mŕtvych. A položili na nich ruku a vsadili ich do rána do žalára, lebo už bol večer, ale mnohí z tých, ktorí počuli slovo, uverili a narástol počet mužov tak asi na 5 000. A stalo sa na druhý deň, že sa zhromažili ich kniežatá a starší a zákonníci do Jeruzalema, aj Ananiáš, najvyšší kňaz, a Kajfáš, a Ján, a Alexander, i všetci, koľko ich bolo z rodu najvyššieho kňaza. A postaviac ich do prostriedku, vypytovali sa, akou mocou, alebo v akom mene ste to vy učinili. Vtedy Peter, razom naplnený Svätým duchom, im povedal, kniežatá ľudu a starší Izraelovi, ak sme my dnes vyšetrovaní pre dobrodenie učinené nemocnému človeku, že čím alebo kým je tento uzdravený, nech vám je všetkým známe aj všetkému ľudu izraelskému, že menom Ježiša Krista, toho Nazarejského, ktorého ste vy ukrižovali, ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych, tým tento tu stojí zdravý pred vami. To je ten kameň opovrhnutý vami staviteľmi, ktorý sa stal hlavou uhla, a nie je to v inom nikom spasenia, lebo ani nie je to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, ktorom by sme mali byť spasení. A keď videli Petrovú smelosť i Jánovu a pozorovali, že sú ľudia neučení a prostí, divili sa a poznali ich, že bývali s Ježišom. A keď videli s nimi stáť človeka toho uzdraveného, nemali čo proti ním povedať. A rozkázali, aby vyšli von z vysokej rady a radili sa medzi sebou a vraveli, čo urobíme týmto ľuďom? Lebo že sa stal zjavný deň, skrze nich je známe všetkým, ktorí bývajú v Jeruzaleme, a nemôžeme to popierať, ale aby sa to viacej nerozširovalo medzi ľudom, prísne im pohrozme, aby viacej v tom mene nehovorili niektorému človeku. A zavolajúc ich, prikázal im, aby viac vôbec nehovorili ani neučili v mene Ježišovom, ale Peter a Ján im odpovedali a riekli, rozsúďte sami, či je to spravodlivé pred Bohom, aby sme vás poslúchali viac ako Boha. Lebo my nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli, a oni, keď im ešte prihrozili, prepustili ich, nenajdu z ničoho, ako by ich mohli potrestať pre ľud, lebo všetci oslavovali Boha nad tým, čo sa stalo. Lebo človek mal vyše 40 rokov, pri ktorom sa stal ten div uzdravenia, a keď ich prepustili, prišli k svojim a porozprávali im všetko, čo im povedali najvyššie kňazi a starší. A oni, keď to počuli, jednomyselne pozdvihli hlas k Bohu a povedali, samoláca, ty, ó Bože, ktorý si učinil nebo a zem, i more, i všetko, čo je v nich, ty, ktorý si povedal skrze ústa Dávida, svojho služobníka, prečo zúria národy a ľudia zmýšľajú márne veci. Postavili sa kráľovia zeme a kniežata sa dovedna zišli proti pánovi a proti jeho pomazanému, lebo sa naozaj zišli v tomto meste na tvojho služobníka Ježiša, ktorého si pomazal Herodes a ponský Pilát s pohanmi aj s izraelským ľudom, aby vykonali všetko, čo predurčila tvoja rada a tvoja ruka a tvoja rada, aby sa stalo. A tak teraz, ó Pane, pohľadni na ich hrozby a daj svojim sluhom prosto a s celou smelosťou hovoriť tvoje slovo, kým ty vystrieš svoju ruku uzdravovať, aby sa diali divy a zázraky skrze meno tvojho svätého služobníka Ježiša. A keď sa pomodlili, zatriaslo sa miesto, kde boli zhromaždení, a zrazu boli všetci naplnení Svätým duchom a hovorili slovo Božie prosto a smelo. Amen. Aleluja. Nebeský Oče, ja sa modlím za to, aby si poženal toto slovo. Zavezujeme všetky špekulácie, komplikácie v nás. Boríme, Pane, všetky výšiny, každú pýchu, každú nechápavosť. Vyháňame z tohto miesta. Prosíme ťa, aby si nám dal zjavenie, odhalenie, svetlo do srdca, Pane, aby si nás oslobodil, Pane, aby sme chápali, rozumeli a vedeli vykonať v mene Ježíš. Amen. Amen. Takže, budeme sa na záver ešte modliť za potreby, ktoré sú možno. Chcem vás pozbudiť tým, že cirkev nesmie nikdy zastať. Veriaci by nikdy nemali ostať v takom vychladnutom, polovičatom stave, lebo je také príslovie, že Boh je ten, ktorý bude konať, ale bude to konať skrze teba. Že on nemôže konať, že bez neho nemôžeme nič, ale na druhej strane on bude konať iba skrze tých, ktorí mu patria, ktorí sú veriaci. Tak takto to bolo pravda, že aj v ranej cirkvi. A raz Šandor aj povedal, že
neviem teraz, či do 6. či do 7. kapitoly, kedy Štefana ako prvého mučeníka ukameňovali, tak dovtedy nepriateľ nestihal v tom tempe, v ktorom išla cirkev. Že nedokázal nič urobiť, aj toto je toho svedectvo, že cirkev bola tak v dobrom stave, že jednoducho proste išli, napredovali, stovky, tisíce ľudí sa obracali a veriaci a každý z nás, my potrebujeme znovu a znovu obnoviť videnie toho, že Pán je Pán. Tak ako oni sa potom spoločne modlili a všimnite si, že aké oslovenie dali Bohu, lebo toto oslovenie, keď sa spoločne modlili, ani inde pravdepodobne, ani si nespomínam, či v Novom zákone niekde inde je napísané, takto, že to znie, lebo oni sa modlili, samovládca, o Bože, stvoriteľu neba i zeme. Čo tým vyjadrovali? Vyjadrovali to, že naozaj nad každým problémom, nad každou búrkou, nad každou situáciou je Pán. A to, že on má aj titul, že je Pán pánov, že je král kráľov, že porazil smrť, aj keď pravda, že my ešte stále žijeme, lebo ešte de facto ešte sa neudialo úplne, že celá zem by bola obrátená a ešte stále pôsobia demonické sily, ale právne, de jure, už je taká vec, že Ježíš zvíťazil a my čítame, že po vzkriesení sa posadil po pravici Otca a že on je Pán pánov. A čo sa hlavne prejavuje v tomto čase? Nie politická nadvláda, lebo to až v 1000-ročnom kráľovstve sa prejaví a je dobré aj sledovať aj politiku a rozumieť tomu, čo sa deje okolo nás, ale na prvom mieste z duchovného hľadiska, lebo Ježíš hovorí, že moje kráľovstvo nie je z tohoto sveta a že keď ešte aj Pilát, aj ostatní išli proti Ježišovi, tak on nemal záujem v tomto momente nejako ich prelstiť alebo nejako ich poraziť, lebo aj na kríži ešte hovorí, či nemám moc, aby som teraz 12 legií anielov senka proste povolal. To znamená, že on mal túto moc, ale nechcel ju použiť. Prečo? Preto, lebo bolo potrebné priniesť vykúpenie. Keby Ježiš toto použil na kríži, tak by, pravda, že by nezomrel, nevylial by krv a nestal by sa vykupiteľom, nestal by sa ten, ktorý zachraňuje duše. To znamená, že možno na okamih by sa ukázala manifestácia jeho moci, ale potom ľudstvo by nemalo sprostredkovateľa medzi Bohom a medzi človekom a týmto prostredníkom sa stal Boží syn, aby priniesol teba a mňa a celé ľudstvo, aby doniesol k Svätému Otcovi. No, do neba, myslel som, hej, nepomýlte si to, hej, keď hovorím o Svätom Otcovi. Sa mi podarilo. K Svätému Bohu, Otcovi, ku ktorému, kde Otec láskou volá človeka, ale nebola možnosť ho tam zobrať do neba, lebo nebol vybudovaný most. Proste darmo vieme, že na druhej strane brehu je bezpečne aj tam slobodná krajina a u nás je obrovská vojna, ale keď je obrovská rieka, tak ju proste neprebrodí človek a toto je proste vzdialenosť sveta Božieho kráľovstva a preto musel syn urobiť jeden most, musel premostiť medzi temnotou, kde sa nachádzajú duše, ako hovorí, že zem Zabulóna, Naftalího, ľud krčiaci sa v tône smrti uvidí veľké svetlo. To znamená, že Kristus prišiel ako premostenie medzi ľudstvom a medzi živým Bohom. A toto sa muselo udiať, pravda, že na kríži. A preto trvá obdobie milosti, preto Pán len kde tu zasahuje do politického systému, lebo ľudia majú právo organizovať proste život, svet majú vlastnú vôľu, ale na prvom mieste je to teraz, aby ľudské duše boli zachránené. To je proste prvoráde a tu sa manifestuje v prvom rade, pravda, že život, Boží život, večný život, na základe toho, že je možné sa obrátiť, že je možné byť spasený. Druhá oblasť, ktorá pracuje v rámci novej zmluvy, je to, že Ježiš je ako Mesiáš osloboditeľ od démonických vplyvov. To znamená, že on prichádza aj dnešnej doby, on je ten istý. Ak sa týka, čo sa týka desiatkovej ten istý, tak určite je ten istý, čo sa týka oslobodenia. A my nesmieme zo svojho zraku nikdy ustúpiť z toho, že Boží syn je ten, ktorý kriesi mŕtvych, že Boží syn je ten, ktorý otvára oči slepým, že Boží syn je ten istý, že ak chceme Krista, ktorý stál z mŕtvych a ktorý sedí po pravici Otca, my musíme vedieť, že vždycky to takto bude, aj bolo, lebo on hovorí, že vyháňam démonov včera, dnes a dokonám na tretí deň. To je symbolom
proste, to je obraz včerajška, dneška, zajtrajška, to znamená priebežne celý čas. Syn Boží toto chce robiť a nie len to, že to chce robiť, ale aj to, že je to obrovská výzva a potreba, lebo mnohí ľudia, či kvôli zdravotným problémom, či kvôli okultizmu, veštectvu, čarodejníctvu, sa mnohí dostávajú pod vplyv démonov, sú naplňaní zlými duchmi, familiárni duchovia pracujú a tak ďalej. A Syn Boží je stále tá ohnivá bytosť, on je vždycky tá bytosť, ktorá nebude robiť kompromisy s nepriateľom. Ja neviem, či všetci boli posvetení v Kafarnaume, v synagóge, ale jedno bolo isté, že tam bol jeden muž, ktorý vlastnil osobného démona vo svojom živote. A keď začal Ježiš iba čítať slovo, ešte ani nestihol nejako extra vykladať, ešte len prečítal slovo a za chvíľku proste bola konfrontácia moci a toto bolo neustále, a aj veriaci sa to musíme naučiť, že je neustála konfrontácia medzi Božím kráľovstvom a kráľovstvom tmy. Ako náhle není konfrontácia, ako náhle není ten boj, to znamená, že už sa podpísala volákasi mierová zmluva, tak ako aj Antikrist urobí mierovú zmluvu v rámci Izraela. A táto mierová zmluva potom prinesie ešte väčšiu pascu. A keď veriaci nechcú bojovať, keď my ako veriaci my nechceme, aby Božie kráľovstvo sa prejavovalo, aby Božia moc fungovala, aby ľudia boli zachránení a chceme vyskočiť z tejto konfrontácie Božieho kráľovstva a sveta, tak automaticky, nechcene, my podpisujeme kompromis s tou druhou stranou a nechcene, lebo Ježiš hovorí na jednom mieste, že kto nezhromažďuje so mňou, rozptyluje. To znamená, že keď my odskočíme od tohto, že sa prestávame modliť, prestaneme mať tú rozhodnosť skázať Božie slovo, budovať cirkev, privázať ľudí ku Kristu, tak to je také v úvodzovkách, nechcene sa dostávame do mierovej zmluvy priamo s Antikristom. Cirkev začne byť veľmi, veľmi taká svetská. Prestane živé uctievanie. Prestane Božia moc pôsobiť. Už pomazanie nemá význam, lebo niekto sa na tom pohoršil a preto sú zbory celé, ktoré úplne odstúpia od pomazania, lebo dobre, tak možno, že niekto sa prejavil viac, niekto menej, ale pomazanie Svätého Ducha je prítomnosť živého Boha na bohoslúžbe. Prítomnosť živého Boha v živote jednotlivca, lebo nie nadarmo hovorí slovo, že my sme chrámom Ducha Svätého. A toto není teória, to je nejaká skutočnosť, to musí byť, lebo ešte aj Samaritánka, ktorá určite nemala teologické vzdelanie a rozprávala sa s Ježišom, tak Ježiš jej hovorí, ale keď ti ja dám napiť z vody, ktorú ja mám pre teba, tak to ešte len uvidíš, čo to bude. A ona vždy len materiálne rozmýšľala, že čo, vodovod založíme tu, alebo nejaká dodávka vody nejakou inou formou bude. Úplne to nepochopila, ale on jej hovorí, kto sa napije z vody, že zvnútra budú vytekať živé vody. Takže chcem vás veľmi povzbudiť, nevôjdi do zmluvy s nepriateľom, nevôjdi do zmluvy s Antikristom, nepodpíš zmierovú zmluvu s nepriateľom. Také neexistuje. Ja nevravím, že teraz každý deň ideme vykrikovať na diabla, ideme na šibák proste zaväzovať, rozväzovať, ale je isté, že keď jeden človek prestane duchovne byť aktívny, tak potom sa to pomaly dostáva do zajatia. A cirkev, pravda, že aj v histórii práve kvôli tomuto odpadla, lebo prestali hľadať Pána. Jasná vec, že nepriateľ použije v prvom rade ľudí. Tak ako Boh používa v prvom rade ľudí, tak aj nepriateľ bude používať ľudí. A bude spôsobovať, aby v tvojom živote urobil také kroky, aby si sa vzdal. Aby si prestal veriť. A hovorí jedno nekompromisné slovo v liste Židom 10. kapitoly, že Boh nemá záľubu v ľuďoch, ktorí utekajú, ktorí odpadávajú od viery. A my na toto musíme, lebo není možné ľúbiť sa Bohu bez viery. Teraz nemyslím iba viera na Ferrari, nemyslím iba tak viera na nejaké požehnanie, ale viera ako duchovná substancia v mojom srdci. Buď viera je, alebo nie je. Buď tam je viera v slovo, že Boh je pravdivý, že ľudia klamú, ale Boh je pravdivý, alebo tam nie je a viacej som humanistom a viacej dávam na názory ľudí, ako na to, čo hovorí Pán. Lebo v podstate viera vtedy sa zdynamizuje a tam sa dynamizuje viera, keď každý jeden veriaci človek sa postaví k Božiemu slovu tak, že čo je tu napísané, to je pravda a basta. Vtedy rastie viera. Lebo potom čítam tie príbehy a nepozerám sa takým zaspatým spôsobom, že Ježiš chodí po mori. Keď už nie len teológiou to ľudia zasýpali tú pravdu, ale že aj sám človek ho to vôbec nevzruší. Neostal by si rozrušený, keby si videl niekoho chodiť po mori.
Nahalúbite takého akože v pohode, že mali sme 2 bagety a 10 000 ľudí sa z toho najedlo. Ja si myslím, že by sme boli všetci šokovaní, úplne by si bol vyvalený z toho, že to čo má byť. Alebo že máš známeho, možno si spomenieš, možno máte v rodine, my máme jednu dievčinu, ktorá je na vozíčku od detstva. Počúvaj, keby tá stala z vozíčka, tak celá rodina je na nohách a všetci sme z toho úplne škandál, ale v dobrom slova zmysle by bol. Ja sa modlím, sa to raz stane a niekto svedectvo dostanú ľudia, alebo keď proste vieš o niekom, že sa trápi a potom je uzdravený, že aká je to fantázia. A práve preto to je jednoducho, ty ako kresťan potrebuješ hľadať Pána v tom a nepozerať sa s tými zasnenými alebo iba takým romantickým pohľadom na Ježiša, lebo Biblia je kniha faktov. Ani viera nebude rásť, keď len romanticky, len nejakým predsudkami, len takým nábožným pohľadom sa budeme pozerať, lebo evanjelium to je proste, prečo to je 4-krát napísané? No aby ti to na 4-krát došlo. Naozaj, no, to je úplne jedna obyčajná pragmatická vec proste. Isté, že to sú na 2-3 svedkoch stojí slovo, to je v prvom rade, prečo evanjelisti zapíšu, v podstate úplne zduplikujú 3 razy evanjelium. Potom, prečože 4-krát, lebo Ján bol človek, ktorý bol priamy očitý svedok a čo nenapísali tí 3, tak on doplnil, ale aj znamená to, že do každej končiny, na sever, na juh, na východ, na západ, musí byť hlásané slovo. To znamená, že epicentrom není ego človeka, čo pravda, že nepriateľ ľahko toto vybudoval v človeku, lebo to postavil na pýche človeka, ale nie centrom máš byť ja a tvoje ego, ale nech je Pán centrom, lebo on je ten, ktorý ochráni tvoj život od smrti. A pravda, že nepriateľ ochráni tvoj život možno od komplikácií ako kresťan, ale určite potom človek dostane sa do takých pastí, ktorých potom ťažko vie výjsť. Takže, cirkev, bratia a sestry, tu ešte boli vo vynikajúcom stave. Tu ešte boli plní ohňa, plní života. Takí odvážni boli, pochopte ma, že najvyšší kňazi mali fakt moc nad ľuďmi, to bola veľká autorita, veľký strach, veľmi vedeli zastrašiť ľudí. A teraz si zoberte to, že oni tam stoja, jeden Galileán, teda 2 Galileána, Ján a Peter stoja pred najvyššou radou, a oni hovoria, že prísne vám my zakazujeme, že nebudete hovoriť v tomto mene, ani nič proste, hej. Môžete tu chodiť do toho našeho chrámu, ale v tomto mene nebudete nikdy hovoriť. A vtedy Peter, ja neviem, ako je to možné, ale je napísané, že Duchom Svätým zrazu naplnený, lebo z našej psychiky, čo by sme urobili, že OK, fajn, nebudeme robiť problémy v Jeruzaleme. Je to dobré, máte pravdu, ako troška sme to prehnali, hej, tuto sme uzdravili tohto, no... A vlastne ho ani nepoznáme. Ja neviem ani, čo to je za človek, ani sa nemôže zaručiť za neho. Hej, darebák bol, no tak nech sa mu to radšej vráti. No tak my to... Nebudeme si kaziť vzťahy proste na takéto najvyššej politickej úrovni s vami. A vidíme, že vôbec oni boli úplne ako malí chlapci, v takom dobrom slova zmysle. A nemyslím v tom malí chlapci, ako malý chlapec, ktorý je milý, zlatúčky a hrá sa s kačerom vo vani. Ale aký je väčšina malých chlapcov? Buďte ako deti. Ja neviem, či tento výklad sa už niekedy počuli. Aké dieťa? Príde za otcom a daj mi čokoládu, daj mi dačo. Však to vždy brali, že buďte ako deti, hlavne tak, že pýtame sa, hej, že prečo je slnko, prečo toto, prečo tamto. Áno, dieťa sa tak pýta, ale jedno dieťa, zdravé dieťa, keď je choré, má horúčku, tak leží aj ticho. Vtedy je dobre. Ale no, v podstate jedno dieťa nepozná, že ja neviem, keď Roosevelt po druhej svetovej vojne bol prezidentom ešte, tak jeho syn stretol nejakého veterána vonka a začal sa s ním rozprávať, bol beznohý chlap a začali sa rozprávať. Hej? A on mu hovorí, že tento veterán, že ja som bojoval vo vojne a dôchodok mi odmietli vojensky dať. Hej? A ten chlapec sa na neho pozerá a hovorí, poď so mňou. A išli spolu, zrazu sa otvorili hlavná brána v Bielom dome, potom išli dnuka do Bieleho domu, do jednej kancelárie, do druhej, zrazu ani bez klopania otvoril dvere malý a teraz neviem, s ktorým proste Roosevelt tam stal v pracovni, pozeral, že synu, nevidí, že tu máme dôležité veci. A on hovorí, oco, tento muž bojoval za teba vo vojne a nepriznali ste mu dôchodok. Podpísal
a dostal dôchodok. Takže to dieťa nerozmýšľa, že tu mám protokol, že ja najprv musím žiadosť 30-dňovú lehotu napísať, že či ma vôbec príjmu k tomuto človeku, ale veľmi, a jasné, ja nechcem pozbudiť, aby ste boli veľmi drzí, hej. Ale jedno dieťa má určitú drzosť. Písmo hovorí, aby so smelou dôverou si pristúpal k trónu milosti. Prepáčte, väčšina z kresťanov prichádzajú ako nábožní ľudia pred Pána. S takými rečami, že ani ja by som to nepočúval. Nie je to ešte Boh. Ako náhle začnem náboženské táraniny hovoriť Bohu, ja som presvedčený, že Pán povie, vypnite to. Sa nedá. Čo ten vypráva? Špekulácie, sladké reči. Bavia sa s Ježišom, ako keby ešte v Betleheme ležal vedľa oslíka. Písmo hovorí, že nežvatli, nerozprávaj hlúposti pred Pánom, ale rozmyslí si, ale ako jedno dieťa. Jedno dieťa proste príde a on ti povie skutočnosť, čo potrebuje. Potrebujem čokoládu. A ty už si mu 14-krát povedal, ale si ešte neobedovalo. A ona ešte za chvíľku sa spýta, a žuvačku nemáme. A vo vzťahu s Pánom Biblia hovorí, že buďte ako deti, to znamená, že Pán chce, aby to, čo naozaj človek potrebuje, tak ako si, bez okolkov, bez pátosu, bez nejakých náboženských týchto, aby tak sa si prichádzal pred Pána a bol odhodlaný. A takto boli Peter s Jánom. Oni nepozerajú na frčky, či je trojhviezdičkový generál, či koľko. Pozerajú na veľkňazov a hovoria, ale my sme iné uverili. My máme poslúchať Boha, nie vás. Výbuch, pravda, že všichni přič! Viete, čo to bola za rozprávka? Pamätáte si tú starú českú rozprávku, hej? Pyšná princeza to bola? Všetci preč, potom všetci naspäť. A toto sa stalo, to isté v najvyššej kniaze. Vyhoďte ich teraz vonka, musíme sa poradiť, hej? Lebo takú vec počuli na platforme Sanhedrinu, na platforme, to bola miestnosť kameňodlážby to volali, a to bola tak vážna, tak obrovská autorita, to bolo tak náročné, aby jeden hriešik človek vôbec pípol, áno, veľkomožný Pane, áno, pravda, že... A to všetci takéto zlomení tam prichádzali. Máte pravdu, aj keď sa milíte, nevadí, ale ticho buď. A zrazu tam boli takí dve voľakí rybári a oni hovoria, my máme poslúchať Boha, nie vás. A sami zvážte, že čo je pravda. Tak oni to nevedeli vydržať nervovo, pravda, že poslali ich preč, aby sa poradili, čo majú robiť. Ale oni sa báli veľmi ľudu. A populisti sa veľmi boja ľudu. Veľmi záleží, čo povie ľud. Tak oni vedeli, že majú veľkú popularitu a sympatie medzi zástupom, tak nakoniec povedali, no, zavolajte ich senka a budeme sa im vyhrážať. Hej? Neurobíme nič, toto plebs to nebude vedieť, ale im sa budeme riadne ich zastrašíme, aby ich ani nenapadlo ešte raz takúto nejakú vec urobiť, aby strhávali pozornosť na seba. Počúvaj ma dobre. Ty ako kresťan si povinný strhávať pozor na seba, aby si kázal evanjelium. Nebuď do nekonečna iba pekný a milý kresťan. Lebo pekný a milý kresťan nikdy nebude kázať evanjelium. Peter a Ján, pravda, že sa museli z toho obrátiť. Rozmýšľal si nad tým, že prečo im Ježiš dá iné meno, lebo ich stará prirodzenosť bola presný opak toho, čo im dal Ježiš meno. Petrovi dá, ako Šimonovi, to bol trstina, tak mu dá Peter, že budeš ako kameň, aby si bol obstal, aby si bol verný, aby si vedel vykonať moju vôľu. A Jánovi dal, že synovia Boanergesovci, synovia Hromu, ináč oni vedeli sa rozčúliť občas, ich stará prirodzenosť vedela vybuchnúť, ale veľmi dobre vedel, že práve v Božích veciach sa môžu ich duša tak sa zastaví, že sa cuknú a nebudú vedieť fungovať. A preto ich musel nazvať synovia Hromu. A prečo ich nenazval synovia baletu? Prečo ich nenazval synovia holubice? Počúvaj ma, lebo na prielom musíš byť Boanerges. Na prielom musíš byť smelý človek. A tam, kde funguje na zastrašovanie, tam, kde funguje, že ťa ľudia chcú utlačiť, tak na to presný opak potrebuješ fungovať.
Tam, kde najvyšší kňazi sa rozdrapujú a kde chcú utlačiť tvoj život a ty si v práve a ty máš pravdu podľa písma, sa nesmieš báť potom toho, lebo častokrát aj na dedinách, na mestách u nás tak funguje, že povedia ti versi, ale nikomu nič nepovedz. Ježiš nebol takouto osobou, bol častokrát radikálny. Ja nehovorím len to, že 365 dní na každej situácii musíš tlačiť ľuďom, že sa musia obrátiť a pôjdu do pekla. Ale sú situácie, ktoré pripraví pre teba Boh a keď tam čušíme, keď tam sa zlakneme, tak to je zlé. Nenahaj sa zastrašiť. Hej, toto je jedna vážna vec. Lebo buď sa budeme ako v tomto príbehu apoštoli, že sa nenaháš zastrašiť a budeš smelý, alebo zdedíš pocity farizeov. Viete, akí boli? Všimni si, akí tam oni boli. Druhý verš hovorí, boli namrzení. 7. 8. verš hovorí, že sa ich vypytovali, že ich vyšetrovali. Staneš sa takým kritikom. Tvoje pocity budeš namrzený človek. Nebudeš prežívať radosť a budeš mrzutý. Buď sa oslobodíš aj duchovne od tých tlakov, buď zoberieš Božie slovo, budeš ho používať, alebo sa staneme, a toto proste je skúsenosť, ktorú mám aj ja osobne a myslím si, že aj vy asi, buď to proste prebiješ, buď vo spoločenstve s Pánom sa oslobodíš, Duch Boží ťa znova naplňa ako tu apoštolov, alebo z apoštolov sa mohli stať skutočne ctení kardináli, ale namrzení, ktorí každých vyšetrujú a všetkých kritizujú. Nepovedz, že si sa do toho ešte nedostal. Veľmi dobre to poznáme. Buď to, že sa vyslobodí náš duch, naša viera a sme jednoduchí v tomto slova zmysle ako deti, sme rozhodní, hľadáme Pána, nechodíme proste po kanáloch, nemusíme sa hanbiť, proste si hrdý kresťan, že milujem slovo, milujem Pána. Čo mi ty čo rozprávaš? Svet ide tady, ako vyzerá svet? Čo mi ty hovoríš, že ja som kresťan staromódny? Veď sa pozri, čo sa to deje vo svete. Ja vám poviem, že sú iba dva druhy kresťanov budú v posledných dobách. Buď budú silní, ohniví, zdraví, hrdí, nezastrašení veriaci, ako Abraham na výšinách, ktorý má spoločenstvo s Pánom. Ešte aj s Pánom handluje proste, že koľko tam je spravodlivých. Čo keď nebude 40? Bože, čo keď nebude 40 v Sodome? A 30 iba, tak bude 30. A možno 30 nebude, tak bude 20. Alebo budeme ako Lótovci, ktorí budú trápení hriechom, deti pôjdu do hriechu, budeme sa bať a deťom povedať, že to je hriech, to je dobré, to je zlé. Deti budú určovať, čo je dobré, čo je zlé. Svet bude určovať im, čo je dobré, čo je zlé. Každý z nás bez rozdielu musí zhodnotiť, aké kresťanstvo žije. A bez tej substancie, čo je viera, ale ešte dôležitá vec, ktorú vlastne učeníci potom si pýtali. Oni si jednu dôležitú vec pýtali. Jednu vec, ktorú skutočne cítili, že ak tu prehráme, počúvať, tie príbehy nie sú len také bokovky. To nie je len také, že mali konflikt s predstavenými tej doby. To boli zásadné veci. Keby oni prehrali 4. kapitolu, tak prehrajú 5. kapitolu, keby prehrali 5., tak by prehrali a tak ďalej. Počúvajte, to sú totálne zásadné veci. A všimnite si, že to je aj ukresnené častokrát, aj sme to hovorili napríklad o tých zvedoch, že z 12 2 boli nastavení na to, že Boh má moc a dosiahneme tie ciele a tie zasľúbenia, ktoré Pán hovorí ku nám. 10 boli takí, ktorí sa otvorili pre to čarodejníctvo, ktoré bolo tam. Pochopte ma, že už Kadeš Barnea bolo miesto, kde bola tá svetiňa. To nebola svetiňa Svätého Ducha. To bola svetiňa syna blúdenia. V preklade toto znamená. Alebo aj ďalšie veci, že napríklad to Amorejoch, vieme veľmi dobre, že Boh, keď posiela Mojžiša, tak myslím, že tam takú vetu povie, že doplnila sa neprávosť Amorejov. To znamená, že Amoreji
boli v takom čarodejníctve, že prevádzali deti cez oheň, dávali ich Molochovi spalovať a tak ďalej. Obrovský okultizmus. Kdekoľvek je obrovský okultizmus, tak vtedy sa musíš mať na pozore, kde je okultní ľudia, kde sú vešci, čarodejníci, bosoráci, veľmi sa nezdržujú na tom mieste a nechod na také miesta. Prečo? Lebo toto bude ovplyvňovať tvoj stav, tvojho srdca. Respektívne, ak už si tam, čo takedy musíš aj tam byť, či je to robota, alebo je to nejaká iná situácia, nesmieš dovoliť, aby ten tlak toho okultizmu tlačil na tvoje srdce, ale presný opak musíš urobiť, že ty musíš byť aktívny, lebo jedno tajomstvo viery je v tom, keď Ježiš povie Petrovi, ty si Peter a na tej skale vybudujem cirkev a potom povie dôležitú vec, ani brány pekla ju nepremôžu. Čo to znamená? Že nie, že je pasívny mal byť Peter a cirkev, ale že oni sú tí, ktorí idú dopredu. Lebo brána je statické miesto. A ty sa nemáš do konca života iba brániť. Ty nemáš do konca života byť proste iba pasívny. Lebo keď budeš pasívny, budeš lotovský kresťan. Keď nebudeš aktívny, staneš sa lotovský kresťan. Lotovský kresťan je taký, ktorý miluje spravodlivosť, ale už nevládze, už nevieš ďalej. A približuje stány kompromis za kompromisom, kompromis za kompromisom, kompromis za kompromisom, šup a si v Sodome. A je napísané, že ešte trápil svoju spravodlivú dušu. To znamená, že ešte nebol úplne v apostázii, ale jeho žena a jeho deti už boli v apostázii, lebo zasiahlo to ich srdce. A preto jeden výkrik, poviem v úvodzovkách, je v Lukášovi, v Evanjeliu 17. kapitole, Ježiš hovorí všetkým, pamätaj na Lótovú ženu, bodka. Prečo? Lebo Lótová žena, ona ešte aj vyšla zo Sodomy, ešte aj išli, kráčali, ale anjel im povedal, neobzeraj sa, nech sa nikto neobzrie do Sodomy. Ona sa predsa obzrela a ostala solný stĺp. Prosím ťa, neostaň solným stĺpom. Ešte stále je doba spasenia. Ešte stále je možné činiť pokánie. Ešte stále máme na porúdzi vyznanie hriechov, večeru Pánovu, ešte stále na porúdzi proste kolena máš kolena, ešte stále môžeš ísť na kolena. Keď máš kolena, chod na kolena. Keď ťa bolia, rovno si láhni na zem a tam pros Pána o milosť. Tak, záleží na mne, čo chcem byť. Buď budem namrzený, zahorknutý, pod tlakom, alebo, to, čo som nepovedal, o čo prosila cirkev? 29. verš. A tak teraz, ó Pane, pohľadi na ich hrozby a daj svojim sluhom prosto a s celou smelosťou hovoriť Tvoje slovo. Amen. Smelosť v rámci kresťana je veľká vec. Niekto tým disponuje po obrátení, lebo prečo? Lebo ešte aj pred obrátením bol smelý. Sú ľudia, ktorí automaticky boli smelí, ktorí vždy boli na koni. A táto kvalita je potom dobre ju pretransformovať do Božej kvality. A takí ľudia, napríklad Oral Roberts, on chcel byť guvernér štátu Oklahoma a jeho smelosť a jeho ambícia potom bola pretavená do Božej vôly a stal sa jedným z najvýznamnejších služobníkov tej doby. Údajne ako prvý mal televízne vysielanie, všetci za to kritizovali, že ako je možné, že cirkev má vysielate uzdravujúcu kampaň. Takže niekto je prirodzene smelý a my nechceme, aby toto dal preč zo seba. Lebo smelosť aj vo svete je vysokou hodnotou, keď je niekto smelý. Keď je niekto zakriknutý, tak ide skrátka, proste trpí. Tí, čo sú zakriknutí, trpia. Nevládzu, boja sa. Stále si myslia, že druhí sú hodnotnejší od nich. Utekajú z boja. Myslia si, že všetci majú právo, len my nie. Preto apoštoli, keby tu boli prehrali, tak cirkev ostane len v tom stave, kde je. Tam by ostala. Tunak by sa tešili, že je dobre, máme spoločenstvo s Pánom, ale viacej by sa už nestalo. A oni vedeli, že tu je jeden konflikt, oni vedeli, že diabol dal obrovské zastrašenie cez najvyšších kňazov, veľký tlak vytvoril na nich, aby sa vzdali, aby cúvli, aby sa báli. A vidíme to, že oni spoločne sa proste modlili, hľadali Pána a
a povedali, Bože, daj nám celú smelosť. Smelosťou nás naplň. Lebo Boh nám nedal ducha strachu, ale ducha síly, lásky a zdravého rozumu. So strachom je veľmi ťažké slúžiť. Keď sa ľudia boja a nesmieš sa ani báť kázať Božie slovo, nesmieš sa báť fungovať a pravda, že aj v bežnom živote je smelosť oveľa väčšia hodnota a kvalita, ako je strach a zastrašenie. Častokrát dobrí ľudia za svojim ustupovaním a svojou milotou skovávajú v podstate strach. Preto sú milí a ustupujú, lebo si myslia, že to je múdre. Niekedy to je múdre. Sú situácie, kedy je to múdre. A sú situácie, kedy to múdre není. A milý, ustupujúci človek už potom není Božej vôli, lebo ho nepriateľ. Keby boli apoštoli takí, aby začali ustupovať, tak nič by sa, žiadne prebudenie by nebolo. A apoštol Pavel, toto bol obrovský príklad, ten bol úplne exkluzívny v tomto. Raz ho zbijú, vráti sa naspäť. Tam ho zbili, zase sa vrátil naspäť. V Aténách ho vystrčia na Aeropag. Počúvame, Aeropag to je ako keby dneska, neviem, kde ho zobrali na najväčšiu dišputu, na najväčšie hlavy, najväčšie filozofy. A on nešpekuloval nad tým, nebál sa, nezačal zvlíkať, jedanenky, veď tu sú učitelia filozofie. Veď to je meka filozofie. Viete, čo on sa tam postavil a ešte ich nachytal na hruškách, lebo hovorí, ako chodím medzi vami Ateňania, ja vidím, že ste veľmi pobožný ľud. Našiel som oltár, že neznámemu Bohu. Ja vám tohto zvestujem. A tak som rozmýšľal nad tým, či Svätý Duch naozaj niekedy dávno, keď robili tie oltáre, či prikázal niekomu, aby že neznámemu Bohu, a ja si nemyslím, že to tak bolo. Proste Pavel našiel bod, skáďa mohol kázať. Neznámemu Bohu. Ale viete, čo tam je napísané? Že jeho duch sa rozhorčoval. Dvíhalo ho. Chodil hore dole a pozeral sa na tie modly a vraví, tak to, kámoš, to je hrozné. A sám tam bol chudák v tom čase, lebo viete, že Timotej a Lukáš ostali v Tesalonike a tam potom Duch Svätý toto zaznamená, že chodil rozhorčený. Ja vám niekedy pravdu poviem, že rozhorčenie môže byť niekedy od Svätého Ducha. Že sa rozhorčil. Nerozhorčil sa? Počúvaj ma, nebolo to tak, že vždy sa ovládaš, aby si bol pekný, milý, aby si bol skutočne dobrý kresťan. Myslím, že nie. Ale sú chvíle, niekedy si myslíš, že ako by sa správal Ježíš, bol by ticho. A si to premyslí, či by bol naozaj ticho. Nemyslím si. Sú situácie, kedy bol ticho, keď potreboval vykúpiť svet. A bol ticho. Ale boli situácie, kedy bol vnútorne rozhorčený. A nesnažil túto silu, nesnažil sa ju proste nejako utlmiť v sebe, aby potom vybuchol na svojich učeníkov. Lebo takto to funguje. Náštvu chlapa v robote, rozčúlený príde domov, lebo hnev, to je ako keď zohrieš vodu a uniká z toho pára a tam musí niekde utiecť. Buď do píšťalky, hej, alebo nejako sa prejaví. Tak to je s hnevom. A keď človek nedostatočne napríklad, že mu bolo ublížené a on v robote, nevrajím, že sa má pobiť, nevrajím, že má kričať po šéfovi, ale keď mu nepovie svoj názor, lebo sa bojí, lebo je zastrašený, tak potom ten hnev sa niekde prejaví. Cestou domov nabliaka niekoho na druhého šoféra, alebo domov na manželku nabliaka, alebo naopak manželka na manžela nabliaka. Prečo? Lebo hnev je reálna sila. A my s tým nevieme niekedy jednať, ale niekedy, ja nevrajím, že to sú aj zlé veci, pravda, že? Ale keď nejednáme s tým a bojíme sa niekomu povedať, že počúvaj ma, ty si ma úplne rozčúlil, toto nepovažujem za správne, čo si urobil, lebo keď to hneď poviem, hneď som sa uvoľnil z toho. Ale keď ostane človek ticho, natlakovaný, príde domov a na slabšom si to vyleje. A to naozaj potom je nespravodlivosť a potom naozaj prečo bývajú potom kríza v manželstvách? Lebo takto ľudia prídu domov, neoslobodia sa od toho. A sú situácie, keď nevieš protirečiť, pravda, že? Môže byť také, že nevieš tomu vysvetliť, tak tedy sa v aute modli alebo domov, keď ideš, zho to do seba, lebo keď ten tlak ostane v tebe, ten hnev, tak ho vyleješ potom na svojho blížneho alebo na dieťa. Máš frustráciu, nepodarilo sa niečo,
tak, a dieťa ťa vie dožrať, nie dakedy. Tak pripojíš to, že nie len, že urobilo niečo zlé, ale pripojíš to, že ono vlastne si to zlízne celé, aj plus ešte navýše, čo bolo. Takže nehovorím o tomto rozhorčení, ale hovorím o tom, že sú situácie, kedy naozaj je také, že musíš sa posmeliť a musíme ako aj veriaci byť smelí a potrebuješ, aby si vedel kázať Božie slovo v každom čase. Amen. Nebáť sa. Povedz susedovi, ty sa neboj. A na to chce silné srdce. Keď máš slabé srdce, tak sa vzdáš. Keď je slabé, nemyslím fyzicky, ale vnútorná, tá podstata človeka, keď je človek slabý, tak vtedy aj malá vec ho vie zastrašiť. Silní ľudia napríklad riešia milión problémov. Kto si myslí, že má najväčšie problémy na svete? Sú také chvíle, kedy si myslíš, že ja mám také trable, také tlaky, keby mal niekto, tak ho zlomí. To môže byť pravda, ale potrebuješ mať silné srdce. Čím je silné srdce? Keď nemá silné srdce, potrebuješ vo Svetom duchu, ale nie len to, ale práve opak, tú starú prirodzenosť musíš ukrižovať, lebo stará prirodzenosť nie je len tá, čo ťa ťahá do hriechu, ale častokrát stará prirodzenosť, jej prirodzenosť je nedôverovať Bohu. Jej prirodzenosť je utekať z boja. No, takže ešte chvíľu budem hovoriť a budeme sa potom ešte modliť, čo treba. Mám tu 4-5 bodov. Čo začali robiť? Za prvé, boli spolu a modlili sa. Manželia, nevrajím, že sa musíte modliť každý deň, ale zvyknite sa spolu modlievať. Aspoň raz za čas. Keď sa to naučíte pravidelne, vďaka Bohu. Keď ti ten druhý lezie na nervy, ako sa modlí, tak sa musíš vyzbrojiť trpezlivosťou. Lebo niektorí sa nechcú modliť, lebo žena si myslí, že sa chlap má tak modliť a chlap si myslí, že žena sa má tak modliť. Nesnáš sa na modlitbe niekoho vyučovať. Nesnáš sa na modlitbe hovoriť o niekom, že Pane, tak ty vidíš toho môjho muža, no, a ja ho vidím. Nevyučuj na modlitbách. Na modlitbe sa modlí k Pánovi, čo treba. Ale modlí sa. Možno, že on bude troška okúrky okolo chodiť, hej, šeličo vymýšľať, alebo jedna, alebo druhá strana. Ale aj spoločne prichádza aj sa modliť, lebo veriaci niekedy si sami veľmi dôverujú a stávajú sa takými solistami. Ako veriaci, teraz počúvaj dobre, ako veriaci, keď ostaneš solista, teraz nemyslím spevák solista, ale v duchovnom živote, keď ostaneš solista, tak spadneš. Ty potrebuješ pomoc. My potrebujeme byť spolu. Tam nebolo, že Peter a Ján sa zavreli niekde do kopky a tam sa modlili. Oni sa stretli, oni vyzdielali tú silu nepriateľa, oni hovorili, že čo, ako ich zastrašili a potom, že na nich nič nemali, ale potom oni si uvedomovali, že oni sami v tomto neobstojú. A tam je napísané, ináč to je veľké tajomstvo ináč zo skutkov, jedno z najväčších, že ako jeden hlas pozdvihli, že spoločne, že z ducha taká jedna obrovský jednotná modlitba vyšla, že všetci spoločne volali: O samovládca, o ty Bože, stvoriteľ neba aj zeme. Solista je človek, ktorý si myslí, že zvládne veci sám. Že prebiješ veci sám, že si dostatočne silný na to. To je v poriadku, že sme silní. Ale všimni si, ako skončil Samson, že Samson bol solista a diabol ho tak pritlačil k múru, že to nebolo hneď, ale to bolo postupné. Postupne najprv ho otrhol od bratov, potom ho otrhol proste od Božieho ľudu, ostal sám, potom ho priklepol k jednej pani, k Delile. Najlepšiu kamarátku mal zo sveta. Počuj, Biblia nehovorí, že nemáme mať priateľov, či neveriacich spolužiakov, alebo niekoho, alebo v robote. Kľudne môžeš mať priateľov, kľudne môžete mať známych, ale počúvaj ma.
nevyjav celé srdce, ako vyjavil Samson. Samson vyjavil celé srdce Delile a tam začal jeho pád. Ako by som to povedal, s láskou. S láskou. Viem toto povedať vôbec s láskou. Aj keď máš problém, nájdi si niekoho, môžeš s niekým zdieľať, ale napríklad, ja by som si nedal poradiť do manželstva od svetského človeka. Lebo svetský človek na 50%, minimálne na 50% ti povie, nahaj chlapa tak, alebo ženu. Keď si sám a si solista, tak si vystavený častokrát veľkým nebezpečenstvám. Duševná únava, duchovná únava, nepriateľ a potom prichádza, že Samson v obrovskej sile spolial sám seba a pomaly a viete, že bol unavený až na smrť z tých rečí. A z veriacich odchádza život napriek tomu, že boli charizmatickí ľudia, že poznali Pána, len sa zle rozhodli a nepochopili, lebo svoju samotu kompenzujú potom so svetskými ľuďmi. Svoju samotu kompenzujú tým, že vylievajú srdce takým ľuďom, ktorí ich duchovné pozadie môže byť nebezpečné. Sú pravda, že aj v rámci rodiny, aj v rámci iných vzťahov môžu byť kvalitné vzťahy, ale musíš vždy rozdeliť sa v tom, že čo ti poradia, či ti poradia minimálne sedliackým rozumom na správnu vec, alebo ti dokonca dajú takú radu, že čo ona Delila hovorila. Ale Delila sa s tým ani sa nesnažila to zakryť. Ona hovorí, že Samson, Filištíny na teba, basta. A potom, keď zistili, že to bolo, že ju uklamal, tak začala plakať, emočne vydierať. A to je ďalšie tajomstvo. Nenáj sa emočne nikým vydierať. Vyhrážať sa. Častokrát ľudia veľmi chcú byť dobrí a necítia to, že to je manipulácia. Keď ťa niekto vydiera. Hodím sa o zem. Tak sa hoď. To je čarovanie. Častokrát na rodičov deti takto pôsobia, treba sa modliť za deti, lebo deti veľmi, veľmi pekne vedia pritlačiť, vydierať emočne, potom dovolíme viacej, ako by sme chceli. Alebo potom v iných situáciách, kedy niekto sa vyhráža, napríklad nemôže sa nikto vyhrážať v manželstve rozvodom. To je manipulácia. Keď neurobíš toto, ja sa rozvediem. Hopa. Tak to si zobral tvrdú zbraň do ruky teraz. To je hriech. Lebo, ak si zbožný človek, sa postavíš na to, čo hovorí písmo, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Keď je vzťah, je zmluva, nemôžeš brať zbraň vyhrážania sa, lebo to sú tvrdé zbrane na rozvod a za to človek bude niesť zodpovednosť, musí sa z tohto obrátiť, je to treba proste napraviť, ale nie je nejaké vyhrážanie ľudí, hej, častokrát susedia alebo nejaká iné osoby, emočne ťa chcú vyžmýkať, vyčerpať ťa, tak ako Samsona, to je obrovský príklad. Unaviť ho, zdeptať ho a Samson hovorí, nevládzem, vieš čo, ostrihajte mi hlavu a mi to už je všetko jedno. Ako náhle veriaci je v stave, že mi je všetko jedno, už je zle. Už diabol prebýva pri srdci a už len čaká, kedy ťa strčí do priepasti. Prepáč. Silnejšie. Je to tak. Keď si v stave, že ťa pritlačí ako Samsona, lebo Samson povedal jednu vec, budem ho parafrázovať, je mi to jedno, ako to celé dopadne, končím. Ostriaj mi hlavu, je mi to jedno, ja už nevládzem. Chápeš ma? Nevládzem. Akože nevládal? Veď koľkých vypukal? Ja nemal problém. Zobral brány v Hebrone, či kde si v Ekrone, do Hebronu odnesie. Postavia sa celý zástup. Leva chytí, rozdrapí leva. Ako papierový A4 proste. Roztrhne. Ešte aj med potom z neho je. Duševná sila, manipulácia na pocity, to, čo sa deje vo svete, že ťa manipulujú ľudia, že tlačia na teba nelegitímne veci, tak toto spraví človeka slabocha. A preto je tak, že niekto je na koni a druhý je utlačený. Ak si na koni, maj múdrosť, nerob zlé veci, ak si utlačený, zhoď to zo seba preč. Toto není Božia vôľa, aby si bol vnútorne utláčaný človek. Na tom není žiadna sloboda, žiadna láska, žiadna radosť.
Lebo tak sú niekedy vzťahy nastavené, že druhí vedia iba panovať nad druhými ľuďmi skrze zastrašovanie, skrze zlé reči, skrze vyhrážania. V tomto nevie byť harmónia a ten človek, čo sa zlomí, tak sa vytvára v úvodzovkách sa potom vytvára harmónia. Lebo sa bojí, že čo sa stane, keď na toto apoštoli nedali manipuláciu cez pocity za vyhrážanie, že čo im, ja neviem, čo urobia. Žiaľ, v tomto je až tak na hranu noža to celé išlo, pravda, že apoštoli museli byť vnútorne rozhodnutí, že keby im zobrali život, tak nesmú sa vzdať. Jasná vec, že toto není vo vzájomných vzťahoch, až na takúto hranu my nejdeme, alebo nie je také prenasledovanie dneska, aby sme takto išli, ale na druhej strane skutočne je jedna vnútorná sloboda, ktorú ty musíš si vnútorne udržať od toho, aby ťa druhí ľudia nevydierali skrze zlé pocity, vyhrážky, manipulácie. To je najčastejšia zbraň na Slovensku, ktorá pracuje vo vzťahoch, aj v manželstvách častokrát. Preto, ak chceš napredovať, potrebuješ obrátiť sa o pomoc, nie na nelegitímne zbrane, ale tu hovorí Božie slovo, že oni sa obrátili na Pána. Takže prvá vec, že boli spolu a neboli solisti. Druhý bod mám poznačený, že zachovali jasné videnie a povedali, aj v útlaku si uvedomovali, že Boh je Boh. To je najväčšia výzva, keď si pod tlakom, že či tvoje srdce znova sa obnoví, že Ježiš je Pán pánov, král kráľov, že on zvíťazil nad smrťou, alebo ostanem utlačený a stratím toto videnie a spravím Boha slabšieho, menšieho, neschopnejšieho, aký v skutočnosti je. Lebo vždy, keď ťa naplní Svätý Duch, tak vždy sa obnovíš v nádeji. Keď strácaš nádej, je zle. Keď strácaš nádej v robote, v manželstve, v zbore, v finančnom živote, keď strácaš nádej, je zle. Nádej kotví tvoju dušu s nebesiami. Bez nádeje nevieš zachovať inšpiráciu alebo priviazanie sa k nebesiam. Respektívne, keď strácaš nádej, všetko urob preto, aby znova tvoj duch sa obnovil, aby znova si sa obnovil v nádej. Ak ti na tom nezáleží, tak to už je zle. Už musíš toto je už iná platforma riešenia problému, ale určite nesmieš strátiť nádej a ani nedovol, aby si bol utlačený, ani nedovol, aby rokmi toto z teba vytlačilo život. Lebo potom tak je, že niekto sa obráti a prvé mesiace a roky je ako kresťan veľmi nadšený, veľmi horlivý, má svedectvá, modlí sa, hľadá Pána, všetko dobré. A potom cez ten útlaky sa človek cukne, unaví sa. A presne Žalm 37 hovorí a vyučuje a hovorí, nehnevaj sa na bezbožného, nehnevaj sa na zlostníka, nehaj tak, videl som človeka veľkého, rozvetveného, za chvíľku už ho nebolo, už som nenašiel jeho miesto, ale hovorí a prikazuje ti, že ty sa nerozčuluj a nerozhnevaj sa na bezbožného človeka. Napríklad. Nič není dôležitejšie, a teraz počúvaj, ako ty a tvoj vzťah s Bohom. Potom sú iné priority, pravda, že za tým je tvoj vzťah s manželským partnerom a tak ďalej, ale toto ti nemôže nikto zobrať a cirkev v tomto musí obstať. Takže zachovať jasné videnie, že on je samovládca, že je víťazom. Tu nešlo ani o teologickú presnosť, že teraz vieme presne zadefinovať. Častokrát aj apoštoli, oni necitujú úplne od slova do slova nejaký verš, ale citujú podstatu. A my potrebujeme podstatu uchopiť. Nie bazírovať na čiarke, na dĺžni a na mekčení, ale musíš dostať tú podstatu z Božieho slova, aby si mal jasné videnie. Za tretie, 29. verš, čo sme už povedali. A tak teraz, ó Páne, pohľadi na ich hrozby a daj svojim sluhom prosto a celou smelosťou hovorí tvoje slovo. Ďalšia vec, musí mať smelosť kázať evanjelium. Jedna z najdôležitejších vecí. Každý z nás. Niekto má 5 hrivien a privedie ďalších 5 ľudí, niekto má 3 hrivny, priniesie ďalších 3 ľudí, ale našou povinnosťou je otvoriť ústa. A výsledok zastrašenia a pohodlia spôsobí, že nekážeme slovo. Zastrašenie a to, že sa bojíme, že nám vynadajú alebo že nám niečo povedia, alebo je nám lepšie v tých vzťahoch, keď nepovieme evanjelium.
A kalkuluje potom človek s tým, že nepoviem evanjelium a budem krajší u svojich priateľov, v robote a tak ďalej. Zásadná vec. Či sa priznám, že som kresťan, alebo nie. Pre mňa to je jednoduchšie to, lebo pravda, že ľudia sa pýtajú vo vzťahoch, keď do nových vzťahov vstupujem, tak sa pýtajú, že čo robím. Tak môžem povedať, môžem zakrútiť, ale väčšinou poviem na rovinu. Som pastor alebo kazateľ. Tak vyrazím poistky, nevedia, čo si majú myslieť, tak ja im poviem, čo si majú myslieť. My sme taký. To, že potom, či ma alebo odmietne, alebo neodmietne, to už je druhá vec. Ale ak za 10-20 rokov o tebe nevedia ľudia, že si kresťan, tak nie je niečo v poriadku. Buď sa bojíš, alebo radšej si udržiavaš také pohodlné vzťahy, nechceš byť konfliktný človek, a je potrebné, aby si niekedy povedal, lebo vieš, keď začneš robiť kompromisy, tak potom, keď príjete na vážne témy, nezastaneš sa spravodlivosti. To sa mi stalo. Niekoľko vzťahov som mal takých, kde som tak veľmi opatrne bruslil a potom prišla debata, a to dokonca bola obchodná záležitosť. Nie hneď, ale ani nedalo sa, ale dajme tomu, že mohli sme povedať, že áno, som kresťan a popri tom robím toto, ale bola proste taká vízia veľkého biznisu, ďaká Bohu, že to nevyšlo. Niečo by sme robili teraz s veľkými dlhmi. Potom sme sedeli a začal jeden pán, veľmi vážený, bohatý, ktorý má vplyv kade tade, začal rozprávať, ako keď bola sviečková manifestácia v 88., že on bol veliteľ zásahu, ako on ich riadne polial všetkých, ako im dal. A ja som bol na rozhraní, že teraz čo? Tak som si povedal, no my sme tu kvôli obchodu, nebudem nič hovoriť. Ale tak som sa hanbil za seba. Lebo to nebolo spravodlivé, čo sa urobilo. Len preto, aby sa nepohoršili nado mňou. Viete čo, možno práve preto by sa skorej skončila celý ten vzťah, lebo pravda, že z toho nakoniec nič nebolo. Ale nepostavil som sa za hodnoty. A sám som sa cítil, lebo som súhlasil tým, že som mlčal. Bol som ticho. Nemyslím si, že to je dobrý človek. Myslím si, že má krv za nechtami možno, alebo nejaké iné problémy v živote vážne. A vtedy sa musíš vystrieť. Musíš byť jednoznačný. Aj za cenu konfrontácie. A vieš čo? A ľudia sa ti budú potom viacej vážiť, keď povieš pravdu. Budeš mať väčšiu hodnotu u nich, aj keď nebudú s tebou hneď súhlasiť. Keď im na rovinu povieš, ja napríklad nesúhlasím so smilstvom. Ja nesúhlasím s tým, že dvaja muži, však aká to má logiku, to je hrozné. Dvaja muži alebo dve ženy, nesúhlasím s tým. A ty si taký staromódny, no myslíš si, čo chceš staromódny. Však svet je staromódny, nič nové pod slnkom, Šalamún hovorí. A to je smelosť. To, že vyskočí niekto proti tebe, no tak je otázka, či sa budem báť, čo mi spraví tá druhá strana, alebo budem prezentovať pravdu. Sa nesmieš báť od človeka, lebo Ježiš hovorí o smelosti jednu vec, že vás posielam ako ovce medzi vlkov. Jeden veriaci človek toto si musí premyslieť, že preto vzniká zo zboru geto, lebo mnoho kresťanov sa tak bojí od sveta, že už nemá žiadne kontakty so svetom. Boja sa ísť do ulice, boja sa ísť na koncert, boja sa čítať noviny, boja sa rozprávať sa s neveriacimi ľuďmi, lebo stratia svoj pokoj, svoje pomazanie. A vzniká geto kresťanstvo, uzavreté do seba a potom tým, že sa boja, tak nedokážu ani hovoriť, ani postaviť sa za hodnoty. Takže, Ježiš hovorí, posielam vás ako ovce medzi vlkov. Ináč je také zvláštne, nie? Že ešte vlky medzi ovce by som pochopil. Vlk sa náje, nie? Príde do košiara, má nejaké dobré ciele, aj dobrý benefit z toho, je tam ovca. Ale ovca medzi vlkov, to je úplne opačné, ale to je ten charakter, pochopte ma. Lebo tvoj charakter je už, že si baránok, že si obrátený, spasený človek, ale že medzi tých vlkov si a nikdy to ináč nebude, kým nepríde Pán a kým nebude vytrhnutie. S tým konfliktom proste treba rátať. A hovorí, nebojte sa tých, ktorí vedia zatratiť telo, ktorí vedia zabiť, ale bojte sa toho, ktorý môže aj telo, aj dušu zatratiť v pekle. Viac ako človeka sa musíš báť Pána. Niektorí ľudia sú takí silní, ktorí tlačia na človeka, ale na prvom mieste,
ty sa nesmieš báť človeka, ale báť sa Pána. To je odvaha, smelosť. Ďalšia vec je 30. verš. Kým ty vystrieš svoju ruku uzdravovať, aby sa diali divia zázraky skrze meno tvojho svätého služobníka. Aj tento pôst, cieľ tohto pôstu je pravda, že aby sme prelomili, aby viacej Božej moci bolo. Nikdy sa tohto netreba vzdať, aby Pán uzdravoval, aby skrze meno Ježiš sa diali divia zázraky. Musím mať na toto nastavenie, očakávanie. Za 5. je, že boli naplnení Svätým Duchom, 31. verš. A keď sa pomodlili, zatriaslo sa miesto, kde boli zhromaždení a zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a hovorili slovo Božie prosto a smelo. Keď niekto túži, že chce byť naplnený Svätým Duchom ešte viacej, to je dobrá túžba. A pravda, že niekedy to vieme, niekedy to nevieme, niekedy tak máme dilemu nad tým, že ako sa to vlastne, Pane, stane. Ale treba mať minimálne očakávanie, aby som bol stále, aj sa modli za to, lebo plnosť Ducha Svätého, to není nejaký plus benefit pre kresťana, ale plnosť Ducha Svätého znamená vyhovujúci stav života kresťana. Lebo keď Ján Krstiteľ hovorí, že po mne ide ten, čo vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom, tak on hovorí, že toto je služba Ježiša Krista, aby sme boli plní Ducha Božieho, aby aj charizmy Ducha Svätého sa prejavovali. A presne tam je veľký konflikt v človeku a Ježiš to vyučuje, keď ho konfrontujú, dokonca ho konfrontovali farizei, že učeníci Jánovi sa pôstia a tvoji sa nepôstia. Toto čo má znamenať? A na to im Ježiš hovorí, že keď bude ženich zobratý, potom sa budú pôstiť, ale dá dôležitejšiu odpoveď pre túto celú dilemu a hovorí, že nedáva sa nové víno do starých kožíc, tak ako sa neprišíva novou záplatou na staré rúcho, ale nové víno sa dáva do nových kožíc. Takže on poukáže na dôležitú vec a ďalší silný symbol kresťana je kožica, že keď je stará kožica, keď človek žije a jedná podľa starej povahy, tak táto stará povaha ani dunc, ani chuť, ani za centiliter nemá chuť po Svetom Duchu. A je otázka, že v ktorej povahe my žijeme, ako my fungujeme, lebo keď nová kožica si, keď si sa obrátil, znovu zrodil a uvedomuješ si tú potrebu, že do novej kožice ja potrebujem dať nové víno, lebo nové víno má svoju silu, má proste svoju kvalitu a práve toto to je, že Ježíš naplní, lebo on nenaplní človeka takého, ktorý chodí v starom myslení, ktorý proste zle rozmýšľa, neviem, je kritický, je nahnevaný, je plný pesimizmu, plný nevery, tak do takejto kožice veľmi ťažko Pán dá Božiu prítomnosť, Božiu moc, lebo sa rozleje potom táto vec. Všimli ste si? Keď neposvetený život ja žijem, napríklad aj sa naplním Svätým Duchom, a však nie jedno svedectvo som takto videl ľudí, a možno aj vo svojom živote, že darmo Božia moc pracovala, keď ja som sa vrátil do bežného života a v pondelok som žil ako svetský človek. Všetko to vyšlo na zmar a chápte ma, že Pán to niekedy dovolí urobiť, lebo čaká, že sa zbadáme, ale Božia vôľa je to, aby si nestrácal olej. Božia vôľa je to, aby si nebol rozstrielaná kožica, ktorá proste zranená, ktorá je rozpukaná, lebo stará kožica nemá schopnosť dostatočne sa rozšíriť, aby zobrala ten obsah. Nová kožica, nový človek, to je človek, ktorý má ukrižované ego, ktorý proste dokáže stráviť tú silu, ktorý dokáže ju absorbovať, ale nie len to, ale ešte ho zachová. A keď sa mu minie, tak hneď ide kúpiť, ako je to podobenstvo v Panách, že hneď, Pane, kde som to a čo sa so mnou deje, voľaký som ako na púšti, že ja potrebujem. Ale keď si ešte uvedomujem, že ja som na púšti a potrebujem ešte dobre. Ale keď z dlhodobého hľadiska ako veriaci sa postavím, že už mi to nevadí, ma to nezaujíma, tak vtedy už je zle, lebo už nie si smedný. Blahoslavení, ktorí sú smední po Bohu. Blahoslavení, šťastní ľudia, ktorí nie sú smední iba po svetských záležitostiach, ale že si smední po Božom kráľovstve. Že si smední po jeho dobrote, po jeho spravodlivosti, po jeho prítomnosti. Že sa nezmierime s nejakým polovičatým kresťanstvom, že sa nezmieríš proste so svojím stavom, že naplňaš svoj život a túžby iba proste, čo sa týka sveta,
ale túžiš po Pánovi. Duch a nevesta hovorí, príď, a kto chce, nech príde a nech pije, hovorí slovo Božie. To je Nová Kožica, túži po tomto naplnení. Nová Kožica volá potom, aby bola naplnená novou slávou, novou silou, ale predpokladom, respektívne prekážkami, ktoré tuto sú, čo sme čítali v tejto 4. kapitole, je práve toto. Zatlačiť na tvoje emócie, zatlačiť na tvoje pocity, pritlačiť ťa k múru, znechutiť ťa, okolnosti vytvoriť, aby si sa bál, aby si ostal celý frustrovaný, aby si riešil kompromismi svoj život, aby človek proste ostal taký vypnutý. A toto je práve tá vec, že učeníci vedeli ísť ďalej, lebo to pochopili a preto je to napísané aj pre teba, aj pre mňa. Lebo dokázali prelomiť toto zastrašenie, dokázali prelomiť zlú náladu, dokázali prelomiť emocionálne vydieranie, dokázali prelomiť tieto veci. Akým spôsobom volali Pánovi? Pozbudzujem ťa, volaj k Bohu, hľadaj ho, obráť sa k nemu, zostúpi Duch Svätý, obnoví tvoje videnie, lebo keď Duch Svätý ťa naplní, tam je napísané, že zatraslo sa miesto, zatrasie týmito vecami v nás, zatrasie starými hlúpostiami, ktoré žijú v našich hlavách, pred použitím zatria sa hovorí, takže zatrasie tými vecami, ktoré sú chore, ktoré sú zlé, ktoré nefungujú a potom zrazu sila ťa naplní a vieš ísť ďalej. A ty čo potrebuješ? Jednu silu, smelosť, odvahu, lebo toľko je veci v živote, že ťa to znechutí, vykolají ťa to a tak ďalej, ale Pán je ten, ktorý bude verný a keď ty budeš na neho volať, že ja ti to nechcem usnadniť, ja ti to nechcem urobiť ľahšie, lebo ty to jednoducho, každý jeden ako veriaci potrebuje takto to urobiť, že potrebuje sám smedom a hladom hľadať Pána. Lebo bolo by veľmi pekné, keby som to ja vyriešil, že položím ruky na všetkých a je to vybavené od nedele do nedele, budeme takto fungovať. Ale častokrát to je vnútorný stav, keď jeden veriaci sa stáva hrdinom. Prečo? Nie preto, že chce byť ako bonke, ale preto, že tú Božiu vôľu a tie ciele, tie zámery sám on osobne chápe a sám osobne on ide za Pánom. Či to bola Mária Magdalena, pochopte ma, že to neboli iba 12 apoštolov, ale to bola proste ľudia okolo Ježiša. Bolo to proste ďalší 70, ktorí tam boli, ktorých ani mená nie sú v Biblii napísané. Takisto ani tvoje meno není možno v Biblii napísané, ale to je dôležité, že ty máš plán, tvoje meno je napísané, keď nie v Biblii, tak určite v knihe života. Nedovol, aby diabol ťa znechutil. Nedovol, aby ti sadol na hlavu a povedal, že ty si taký nehodnotný, zlý kresťan, že nedokážeš ďalej fungovať. Nedovol, aby farizei, zákonníci dali na tvoj život proste jeden kameň, aby si nedokázal žiť. Obrovská duchovná konfrontácia, pravda, že príde. Obrovské duchovné konflikty sú v duchovných oblastiach, len je otázka, že komu veríme. Či budeme ďalej dôverovať sebe, svojmu egu, či budeme dôverovať proste v telo, ako hovorí Jeremiáš, alebo budem sa znova a znova nadiať na Pána. A že znova a znova, Pane, pomôž mi, vysloboď ma, smelý budem, nebudem utekať z boja, nebudem robiť zlé závery, nebudem človekom, ktorý sa urazí, ktorý hneď utečie. Lebo častokrát, keď sa urazíš, povedz, že to takto je. Alebo že to takto není. Keď sa urazím, tak utečiem z boja. V manželstve, keď sa urazíte, tak utečieš z bytu. Keď je konflikt, tak človek proste má tendenciu proste skovať sa do svojej ulity. Len aby nebol problém, len aby bol kľud, len aby som to nejako prežil, len aby som mal svoje pohodlie a tak ďalej. Pozri sa, evanjelium nie je pre pohodlných ľudí. No. A z toho sa musíme obrátiť, z toho musíme zhodiť a určite zrazu uvidíš možnosti, komu môžeš povedať slovo, kde môžeš kázať, aké konflikty, aké boje sú, ktoré musíš proste prebojovať, ale Božia vôľa je, celá kniha Skutkov apoštolov je fantastická v tom, že je to návodom na to, ako ísť ďalej. A brány pekla, pravda, že budú zúriť, len počúvaj ma, nezúr na svojho brata, na svoju sestru, nezúr na svojho manželského partnera, nezúr na svojho pastora, lebo diabol zúri a hľadá, koho by zožral. A brány pekla budú chcieť práve ťa tam dotiahnuť, proti ktorým ty máš bojovať. Ak človek nebojuje, tak sa stane súčasťou tej brány pekla a bude pohltený tou silou nepriateľa. Toto nie je iba moja skúsenosť, toto sú dlhodobé ročné skúsenosti mnohých kazateľov, služobníkov, kresťanov, ktorí takto fungovali.
že takýto boj je. Nevzdaj to, nehoď flintu do žita, ďalej sa postaň, bojuj, hľadaj Pána. Isté je, že Pán ťa miluje, isté je to, že Pán má dobrý plán pre teba, isté je to, že volá, klope, hľadá ťa, aby si povstal. Amen. Postavme sa, prosím vás. Halelúja. Môžeme urobiť jednu spoločnú modlitbu, lebo aj tu na 4. kapitola bola spoločná modlitba. Nebeský Oče, ďakujem ti v mene Ježiša Krista za tvoju milosť a ja teraz v mene Ježiš vyháňam zo svojho života všetky také démonické sily, ktoré ma odťahujú Božieho kráľovstva. Nebeský Oče, modlím sa za to, aby tvoja prítomnosť ma posilnila. Prosím ťa o smelosť, aby som nebol zastrašený ani ľuďmi, ani okolnostiami, ani inými situáciami, ale aby som vedel chodiť po vode, aby som ti vedel dôverovať v mene Ježiša Krista. Ukrižujem starú prirodzenosť, mene Ježiš, každú nečistotu, smilstvo, neveru, vzbúru a prosím ťa, Pane, aby si očistil moje srdce, aby môj duch bol plný tvojej prítomnosti, plný tvojej slávy. Uvrhujem každú svoju starosť na teba a verím tomu, že ty sa o mňa staráš. V mene Ježiš. Amen. Amen. Páli, poprosím, zahráme jednu chválu. Na záver prajem vám peknú chuť k obedu. Ak je ešte nejaká modlitebná potreba, tak môžeme ešte teraz sa modliť na záver. Ak nie, buďte požehnaní. Pekný deň, pekný týždeň. Postíme sa. U Tonky, prosím vás, pekne služba na upratovanie, kto chce. Je tu Tonka, bola tu pred chvíľou ešte. U Tonky sa môžete prihlásiť. U Moniky na besiedku. To je všetko. Bojoch a páňach, v mojich pádoch ty dvíhaš ma. Láska tvoja vedie ma, ty si mier v búrivých moriach. Ty si mier v búrivých moriach. V temnom tichu neopustíš ma, keď pýtam sa, slovom držíš ma. Tvoja láska vedie ma, ty si mier v búrlivých moriach. Ty si mier v búrlivých moriach. Môj Maja, žiariš mi v tme a ja bežím za tebou. Môj Maja, verím tvojmu sľubu, že prenesieš ma cez búrky, cez búrky, cez búrky, cez búrky. Nebudem sa báť zajtrajší rád, každé ráno vstanem, tebe zaspievam. Láska tvoja, Ježiš, vedie ma, ty si mier v búrlivých moriach. Ty si mier v búrlivých moriach. Môj Maja, žiariš mi v tme a ja bežím za tebou. Môj Maja, verím tvojmu sľubu, že prevedieš ma cez
cez búrky, cez búrky, cez búrky, cez búrky. Oheň pred nami, jasne nám žiariš, ty povedieš nás búrkami. Oheň pred nami, jasne nám žiariš, ty povedieš nás búrkami. Oheň pred nami, jasne nám žiariš, ty povedieš nás búrkami. Oheň pred nami, jasne nám žiariš, ty povedieš nás búrkami. Môj Mája, žiariš mi v tme a ja bežím za tebou. Môj Mája, verím tvoju sľubu, že prevedieš ma cez búrky, cez búrky, cez búrky, cez búrky. Aleluja. Amen. Buďte požehnaní. Tibor Rúf, 5. marca, o 2 týždne. Teraz máme 3 dní pôst. Štvrtok hovoríme o vzťahoch. Všetko o vzťahoch povieme, čo existuje. Buďte požehnaní. Môžeme taký podmaz pustiť, hej? Takú chváličku. Satisfied.